Tento program na vaše obrazovky prináša Hotel Daro, to pravé miesto pre váš relax, potraviny a hostinec u Brámera, sme tu vždy pre vás, ubytovanie a reštauračné služby Zlatý stôl, kde nájdete denné menu, ale aj jedlá na objednávku tradičnej slovenskej kuchyne, pizzu, ale aj nápoje a obec Hodruša Hámre. Ďalší návrh plánu kontrolnej činnosti hlavnej kontrolorky obce na druhý polorok, rok 2020. Správa hlavného kontrolóra z kontroly registratúry. Poďalšie odborné stanovisko hlavnej kontrolorky obce Hodruša Hámre k záverečnému účtu za rok 2019. Poďalšie záverečný účet za rok 2019. Poďalšie dohoda o užívaní a obhospodárovaní lesného majetku v katastrálnom území Banská Hodruša. Poďalšie založenie a vznik polovníckej organizácie v zmysle zákona 274 z roku 2009 zbierky zákonov o polovníctve. Poďalšie žiadosť inžiniera Jičinského Vladimíra bytom Bratislava, žiadosť úľavu na zaplatenie poplatku za komunálny odpad. Poďalšie žiadosť o odpustenie platenia nájmu priestorov prevádzky 758 žiadateľ pán Milan Kruml. Poďalšie osadenie pamätnej tabule Karolovi Staníkovi na budove športového domu. Poďalšie žiadosť o kúpu pozemku v katastrálnom území Banská Hodruša. Žiadateľ inžinier Krátky Igor. Ďalšie žiadosť o kúpu časti pozemku v katastrálnom území Banská Hodruša, žiadateľ Pavol Getler. Poďalšie žiadosť o povolenie na umiestnenie plechovej montovanej garáže, žiadateľ pán Rudzan Julius. Poďalšie žiadosť o odkúpenie pozemku v katastrálnom území Dolné Hámre po zameraní geometrickým plánom, žiadateľ Svrčič Luboš, rôzne, diskusia, záver. Máte pripomienky nejaké k tomuto, pán Tomaškovič? Ak by som mohol poprosiť bod ohľadom pána Krumlu, buď presnúť, alebo celkom vyhodiť z tohto zastupiteľstva, vzhľadom na to, že takýchto žiadostí bude pravdepodobne viacej, a tá celková situácia okolo COVID-19 nám spôsobila aj iné problémy, budeme to musieť nejako celoplošne riešiť, nie po každej jednej osobe po žiadosti. Dávam hlasovať, kto je za presunutie tohto bodu na budúce zastupiteľstvo, kto je za. Je niekto proti? Držal sa niekto hlasovania? Keďže nie, ďakujem. Bod číslo 10. Bude prerokovaný na najbližšom možnom zastupiteľstve. Teraz dávam hlasovať, okrem tohto bodu, samozrejme, ktorý bol vyňatý z tohto programu, kto je za program, ktorý som prečítal. Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Ďakujem. Prešli by sme... Otvorenie máme za sebou. Prešli by sme k bodu číslo 2, správa o plnenie uznesení. Na minulom zastupiteľstve nebudem čítať všetky body, ktoré boli tam, všetky nakladanie s majetkom obce boli riešené tak, ako bolo uznesené. Niektoré sa dostali aj dnes do programu, niektoré, keď žiadateľ nedodal potrebné materiály, tak neboli zaradené do materiálu. Ďalším bodom tam bolo prejednanie municipálneho úveru. Úverová zmluva ako taká bola vypracovaná a takisto podpísaná medzi zmluvnými partnermi. To by bolo zatiaľ všetko. A prešli by sme, poprosím pani hlavnú kontrolórku, návrh plánu kontrolnej činnosti na druhý polorok roku 2020. Predkladám návrh plánu kontrolnej činnosti
na druhý pol rok 2020. Nemôže už ísť. Prvá kontrola je kontrola... Nemôžete ísť. Kontrola došlých faktúr obce, evidencia, výkon finančnej kontroly, zverejňovanie uvedených faktúr za obdobie druhého pol roku 2019 a prvého pol roku 2020. Druhá kontrola by bola kontrola použitie finančných prostriedkov na odpadové hospodárstvo za rok 2019 a 2020. Vrátanie použitia finančných prostriedkov za úložné od spoločnosti Bzenex a mestský podnik služieb Žarnovica. Finančných prostriedkov poskytnutých z environmentálneho fondu. Tretia kontrola by bola zameraná na plnenie prijatých opatrení na nápravu nedostatkov a ich odstránenie pri kontrole zistenej ako účelnosť a efektívnosti prevádzkovania obecných vozidiel a kontrola dodržiavania príslušných právnych predpisov súvisiacich s evidenciou prevádzkov vozidiel. Ďalšia kontrola by bola zameraná na hospodárenie a nakladanie s majetkom obce, to znamená kontrola kúpno-predajných zmluv a či bol dodržaný postup pri predaji obce za obdobie rok 2019 a prvý pol rok 2020. Ďalšia kontrola by bola zameraná na dodržiavanie vývoju a stavu dlhu obce počas rozpočtového roka. Ďalšia kontrola je zameraná na kontrolu prijatých opatrení na nápravu nedostatkov a odstránenie príčin ich vzniku zistených pri výkone kontrolnej činnosti v predchádzajúcem období v rozpočtovej organizácii základnej školy a kontrola v materskej škole, ktorá je súčasťou hospodárenia zriadenej obcov. Ostatné kontroly, ktoré vyplývajú z zákona o obecnom zriadení, a to je vypracovanie stanoviska k rozpočtu na obdobie rokov 2021 až 2023. Ďalej je to pravidelne spracovať a predložiť obecnému zastupiteľstvu návrh plánu kontrolnej činnosti za rok 2021. Vypracovanie a predkladanie správ o výsledku ukončených kontrol na zasadnutiach obecného zastupiteľstva. A ďalej je tam, sú kontroly, ktoré sú vykonávané na základe podnetu starostu obce, ak vec neznesie odklad, a kontroly vykonávané z vlastného podnetu alebo na základe podnetov a poznatkov poslancov obecného zastupiteľstva. V zmysle tohto predloženého návrhu kontrolnej činnosti nemusí byť dodržané poradie vykonaných kontrol a zmeny môžu nastať v závislosti od kontrolovanej problematiky, závažnosti a množstva zistených nedostatkov. Z toho vyplývajúce časového rozsahu kontrolnej činnosti, ako aj z dôvodu nutnosti vykonať iné náhodné kontroly, ktoré vyplynú z potreby buď starostu obce alebo poslancov obecného zastupiteľstva a ktoré budú prioritne vybavené pred plánom, ktorý bol predložený. Ano. Máte nejaké otázky alebo doplňujúce návrhy? Keďže nie, dám hlasovať, kto je za tento návrh plánu kontrolnej činnosti, ktoré nám predložila pani inžinierka Trubanová, hlavná kontrolórka obce. Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Keďže nie, ďakujem pekne. Poprosím takisto pani hlavnú kontrolórku o stanovisko k záverečnému účtu. Bodom programu je kontrola registratúry, správa. Správa registratúry v podmienkach obce Hodruša Hamre je vykonávaná na základe registratúrneho plánu a registratúrneho poriadku obce vydaného ako interný predpis číslo 1 z roku 2016 obecného úradu Hodruši Hamre z 9. mája 2016 o registratúrnom poriadku. Dňa 1. marca 2019 nadobudla účinnosť
vyhláška číslo 49 z roku 2019 Ministerstva vnútra Slovenskej republiky, ktorou sa mení a doplňuje vyhláška číslo 410 z roku 2015 o podrobnostiach výkonu správy registratúry. V zmysle tejto zmeny, podľa ktorej bolo treba do 1. júna 2019 upraviť pravidlá a registratúrne poriadky s ustanoveniami v zmysle predmetnej vyhlášky. Do praxe sa museli zaviesť nové pravidlá manipulácie s elektronickými podaniami, ich spracúvaní, ukladaní kombinovaných spisov, využívaní plnej funkcionality informačného systému na správu registratúry, ako aj modulu elektronického úradného doručovania. Dodatok číslo 1 2019 na zabezpečenie jednotného postupu pri správe registratúry v pôsobnosti obecného úradu v Hodruši-Hámroch nadobúda účinnosť od 1.7.2019. Kontrolované bolo obdobie za rok 2019 a prvý pol rok roku 2020. Nebudem čítať celú správu, nakoľko je dosť rozsiahla, ale vypichnem len také najdôležitejšie body a odporúčania, ktoré som v zmysle tej zistenej kontroly a nedostatkov odporúčala prijať opatrenia. V prvom rade by som odporúčala, aby sa spisový obal pri uzatváraní doplnil všetkými číslami spisov týkajúcich sa jednej veci, aby sa tak sprehľadnil prierez vybavovania jednej veci počas jednotlivých rokov. V zmysle prílohy číslo 3 k registratúrnemu poriadku obecného úradu Hodruša-Hámre odporúčam tieto spisy, aby sa takto viedli. Ďalšie, pri vykonaní kontroly bolo zistené, že úložné jednotky v archíve nie sú označené podľa vecných skupín a rokov, nakoľko sa v súčasnosti presúvajú spisy do registratúrneho strediska, prebieha ich zoraďovanie a označovanie podľa vecných skupín a rokov. Takisto odporúčam označovať úložné jednotky v príručných registratúrnych strediskách a registratúrach v zmysle článku 14 a 15 registratúrneho poriadku obecného úradu Hodruša-Hámre a taktiež vyhotovovanie odovzdávajúcich zoznamov spisov, čo tvorí tiež prílohu číslo 6 k registratúrnemu poriadku obecného úradu obce. Ďalším takým nedostatkom bolo vyraďovanie písomností, ktoré bolo naposledy vykonané v roku 2010. To znamená, že kontrolovaný subjekt nesledoval lehoty predkladania návrhov na vyradenie registratúrnych záznamov v pravidelných intervaloch. Vyraďovanie týchto registratúrnych záznamov sa musí uskutočňovať minimálne s 5-ročným odstupom. Toho času prebieha a spracováva sa návrh na vyradenie spisov za roky 2008 až do roku 2015. Takže ku kontrole boli predložené návrh na vyradenie registratúrnych záznamov podľa prílohy číslo 9, zoznam vecných skupín registratúrnych záznamov bez znaku A, hodnoty navrhnutých na vyradenie podľa prílohy číslo 11. Neboli predložené zoznam vecí skupín registratúrnych záznamov so znakom A, navrhnutých na vyradenie, ktorý zatiaľ nie je vypracovaný, a zoznam odovzdávaných archívnych dokumentov, ktorý tiež zatiaľ nie je vypracovaný. V zmysle tohto odporúčam pravidelne vyraďovať registratúrne záznamy v zmysle paragrafu 16 a 19 zákona číslo 395/2002 o archívoch a registratúrach a doplnení niektorých zákonov v platnom znení. Nakoniec som skonštatovala, že aj napriek tomu, že boli zistené tieto také administratívne nedostatky, čo sa týka vedenia registratúry, tak je to spôsobené aj tým, že na obecnom úrade je vlastne jedna podateľňa na sekretariáte starostu obce. Je to aj tzv. Stavebná podateľňa, a to znamená, že vlastne správu registratúry zabezpečuje podateľňa a táto plní aj funkciu výpravne,
oddelenia obecného úradu a registratúrneho strediska. To znamená, že zamestnankyňa podateľne je zároveň aj nominovaná ako správkyňa registratúry, takže tieto nedostatky bude sa snažiť odstrániť. Viem, že je avizovaná aj kontrola z archívu z Kremnice, takže potom v súčinnosti s nimi budeme tieto jednotlivé nedostatky riešiť. Správa bola prerokovaná s administratívnou pracovníčkou úradu, ktorá zabezpečuje správu registratúry a kontrolovaný subjekt bol so správou oboznámený 4.6. To by bolo asi tak všetko. Neviem, či keď ste to preštudovali, či máte k tomu ešte nejaké otázky. Sú tam odporúčania. Ako? Pracovníčka na sekretariate na podateľni, áno, áno. Ešte nejaké otázky, prosím vás, čo sa týka tejto kontroly? Keďže nie, prešli by sme k ďalšiemu bodu. Odborné stanovisko hlavnej kontrolórky k záverečnému účtu za rok 2019. Odborné stanovisko k záverečnému účtu obce Hodruša-Hamre za rok 2019 predkladám na obecné zastupiteľstvo v zmysle paragrafu 18F odstavec 1 písmeno C zákona o obecnom zriadení. Návrh záverečného účtu obce Hodruša-Hamre je vypracovaný v súlade so zákonom číslo 583, zákon o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy. Návrh záverečného účtu bol verejne sprístupnený na úradnej tabuli obce v zákonom len stanovenej lehote, to je najmenej 15 dní pred jeho schválením. Obec si splnila povinnosť dať overiť účtovnú závierku auditorom. Správa nezávislého auditora ako príloha k záverečnému účtu bola predložená na rokovanie obecného zastupiteľstva 11.6. Predložený návrh záverečného účtu obsahuje povinné náležitosti podľa paragrafu 16 odstavec 5 zákona čísla 583 zákon o rozpočtových pravidlách. Údaje o plnení sú spracované podľa rozpočtovej klasifikácie v súlade s opatrením Ministerstva financií Slovenskej republiky číslo 01175 z roku 2004 až pomôcka 42, ktorý ustanovuje druhovú organizačnú a ekonomickú klasifikáciu rozpočtovej klasifikácie a je záväzná pri zostavovaní a sledovaní rozpočtov územnej samosprávy v znení neskôrších predpisov. Schválený rozpočet obce bol v priebehu roka upravovaný na základe vykonaných rozpočtových opatrení celkom 4 krát. Obec vedie operatívnu evidenciu rozpočtových opatrení v zmysle paragrafu 14 odstavec 4 zákona číslo 583 o rozpočtových pravidlách. Išlo predovšetkým o presun rozpočtovaných prostriedkov v rámci schváleného rozpočtu, pričom sa nemenili celkové príjmy a výdavky. Išlo o povolené prekročenie a viazanie príjmov a povolenie a prekročenie a viazanie výdavkov. Záverečný účet obce za rok 2019 obsahuje okrem tabuľkových príloh aj podrobnú prílohu hodnotiacu správu o hospodárení. Obec prezentuje v správe svoju činnosť a poskytuje celkový prehľad o výsledku jej rozpočtového hospodárenia v príslušnom rozpočtovom roku. Vykázané výsledky rozpočtového hospodárenia boli overené so zápismi hlavnej knihy, s ročnými účtovnými výkazmi a výpismi z účtov peňažných ústavov obce. Finančné hospodárenie sa riadilo schváleným rozpočtom a plánom použitia finančných prostriedkov. Výsledok rozpočtového hospodárenia obce hodnotený v záverečnom účte je tvorený z rozdielu príjmov a výdavkov obce z bežného rozpočtu, kapitálového rozpočtu a z finančných operácií.
Hospodárenie obce za rok 2019 skončilo s prebytkom v čiastke 129 005,15 €. Do hodnotenia tohto výsledku hospodárenia sa nezahrnuli finančné operácie, to znamená prostriedky, ktoré zostali na účtoch z predchádzajúceho roka, prevody z peňažných fondov, prípadne prijaté úvery. Rozdiel medzi príjmovými a výdavkovými finančnými operáciami obce predstavuje záporný zostatok v čiastke 52 431,63 €, ktorý bol vykrytý prebytkom z bežného rozpočtu. Obec navrhuje na schválenie z rozpočtového hospodárenia z výsledku obce, ktorý bol ešte upravený o účelové prostriedky poskytnuté zo štátneho rozpočtu a účelové prostriedky poskytnuté v rozpočtovom roku. Je to celková čiastka vylúčených prostriedkov vo výške 26 234,85. Na základe tohto obec navrhuje čiastku 10 280 € tvoriť rezervný fond, čo je vo výške určenej najmenej 10% z prebytku po odpočítaní týchto položiek vylúčených z prebytku, to znamená od 129 000,15 € sa odpočítali vylúčené prostriedky vo výške 26 234 a tým vlastne prebytok bol vo výške 102 770,30, z čoho 10% na zákonnú tvorbu rezervného fondu je 10 280 €. Následne ešte zostáva čiastka vo výške alebo prostriedky vo výške 40 058,67 €, ktoré navrhuje obec prideliť do prostriedkov, ktoré sa budú zaraďovať do príjmov roka 2020, teda nasledujúceho, a budú sa používať na bežné výdavky. O rozdelení rezervného fondu v zmysle paragrafu 16 a odstavec 8 zákona o rozpočtových pravidlách bude rozhodovať výlučne obecné zastupiteľstvo. V rámci vládou prijatých opatrení pre obdobie mimoriadnej situácie platí výnimka pre použitie rezervného fondu na využitie aj na bežné výdavky, čiže použitie rezervného fondu nie je viazané iba na kapitálové výdavky a nie je povinnosť tieto finančné prostriedky preinvestovať. Peňažné fondy obce k 31.12.2019 obec tvorila rezervný fond, ktorý je súčasne vo výške 71 345,73 €, fond oprav, ktorý je vo výške 70 814,28 € a sociálny fond, ktorý je vo výške 3 978,86 €. Celková suma dlhu obce, ktorú tiež je povinnosť vyhodnotiť v súvislosti so záverečným účtom, k 31.12.2019 je 107 618 €. To znamená, že zahŕňa bežné úverové účty poskytnuté z bežnej banky, teda krátkodobé úvery. Úver na štátny fond rozvoja bývania, ktorý je k 31.12. vo výške 2 207 101,75 € sa do celkového dlhu obce nezapočítava, nakoľko splátky úrokov a splátky istiny sú financované z príjmov z nájmu z prenajatých bytových jednotiek. To znamená, že v zmysle paragrafu 17 odstavec 8 zákona číslo 583 o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy sa do celkovej sumy dlhu obce nezapočítavajú záväzky z úverov poskytnutého štátneho fondu rozvoja bývania na výstavbu obecných nájomných bytov vo výške splátok úveru, ktorý úhrada je zahrnutá v cene ročného nájomného za obecné nájomné byty. Ukazovateľ finančnej samostatnosti obce k 31.12.2019. Obec vykazuje v záverečnom účte celkové na bankových účtoch a pokladni
peňažné prostriedky vo výške 154 836,88 €. Vo fondoch obce má obec stvorené finančné zdroje, ktoré som už spomenula, rezervný fond, sociálny fond a fond oprav. Záverečný účet obsahuje prehľad ukazovateľov finančnej samostatnosti, ktoré sú v kladných hodnotách a zabezpečujú dostatok finančných zdrojov pre obec pre nasledujúce obdobie. V stanovisku je vyčíslená aj finančná sebestačnosť obce pri zohľadnení dotácií, ktorá je vyhodnotená z podielových daní. Obec zaznamenala nárast daňových príjmov, čiže finančná sebestačnosť v tomto roku dosahuje 63%. Miera samofinancovania obce, kde sa porovnávajú vlastné príjmy obce, to znamená daňové a nedaňové príjmy, ktoré sú vo výške 1 193 310,21 € s bežnými výdavkami, ktoré sú vo výške 1 141 974 €. Keď sa tieto porovnávajú, tak miera samofinancovania v percentách vyjadruje 1,05%, to znamená, že je to v kladných hodnotách. Spracované predložené údaje obecnému zastupiteľstvu o plnení rozpočtu, ako aj predložené zhodnotenie programového rozpočtu, podrobne a zrozumiteľne popisujú rozhodné skutočnosti pri nakladaní s finančnými prostriedkami. Na základe spracovaného stanoviska k záverečnému účtu za rok 2019 odporúčam obecnému zastupiteľstvu predložený záverečný účet prerokovať a uzavrieť s výrokom celoročné hospodárenie sa schvaľuje bez výhrad. Ďakujem pekne. Na hlavnú kontrolorku máte nejaké otázky? Keďže nie, poprosím pani Škarbovú o prednesenie záverečného účtu za rok 2019. Obdržali ste aj správu nezávislého auditora, ktorý nám robil inžinierka Cibulová z Banskej Bystrice. A prečítam vám s nej aspoň okrenty. Paragrafov, tak znenie auditora. Zodpovednosť auditora za auditovné závierky. Mojou zodpovednosťou je získať primerané uistenie, či účtovná závierka ako celok neobsahuje významné nesprávnosti, či už v dôsledku podvodu alebo chyby, a vydať správu auditora. V rámci auditu uskutočneného podľa medzinárodných auditorských štandardov podľa celého auditu uplatňujem odborný úsudok a zachovávam profesionálny skepticizmus. Okrem toho, identifikujem a posudzujem rizika významnej nesprávnosti účtovnej závierky, či už v dôsledku podvodu alebo chyby. Navrhujem a uskutočňujem auditorské postupy reagujúce na tieto rizika a získavam auditorské dôkazy, ktoré sú dostatočné a vhodné na poskytnutie základu pre môj názor. Oboznamujem sa s internými kontrolami relevantnými pre audit, hodnotím hodnosť použitých účtovných zásad a účtovných metód a primeranosť účtovných odhadov. Robím záver o tom, či štatutárny orgán hodne v účtovníctve používa predpoklad nepretržitého pokračovania v činnosti a na základe získaných auditorských dôkazov záver o tom, či existuje významná neistota v súvislosti s udalosťami alebo okolnosťami, ktoré by mohli významne spochybniť schopnosť obce nepretržite pokračovať v činnosti. Ďalej hodnotím celkovú prezentáciu, štruktúru a obsah účtovnej závierky, vrátanie informácií v nej uvedených. Správa k informáciám, ktoré sa uvádzajú v výročnej správe, zase vyberám záver. V súvislosti s auditom účtovnej závierky je mojou zodpovednosťou oboznámenie sa s informáciami uvedenými vo výročnej správe a posúdenie, či tieto informácie nie sú v významnom nesúlade s auditovanou účtovnou závierkou alebo mojimi poznatkami, ktoré som získala počas auditu účtovnej závierky, alebo sa inak zdajú byť významne nesprávne.
Individuálnu výročnú správu som ku dňu vydania správy auditora k auditu účtovnej závierky nemala k dispozícii, nakoľko obec uplatňuje paragraf 22b odstavec 2 zákona o účtovníctve o možnosti vypracovania konsolidovanej výročnej správy. Keď získam konsolidovanú výročnú správu, posúdim, či konsolidovaná výročná správa obci obsahuje informácie, ktorých uvedenie vyžaduje zákon o účtovníctve a na základe prác vykonaných počas auditu konsolidačnej účtovnej závierky vyjadrím svoj názor, či informácie uvedené v konsolidovanej výročnej správe zostavené za rok 2019 sú v súlade s konsolidovanou účtovnou závierkou za daný rok, či konsolidovaná výročná správa obsahuje informácie podľa zákona o účtovníctve. Správa z overenia dodržiavania povinnosti obce podľa požiadaviek zákona a rozpočtových pravidlá. Na základe uvedenia dodržiavania povinnosti podľa požiadaviek zákona a rozpočtových pravidlá platných v Slovenskej republike pre územnú samosprávu z vysokých predpisov konštatujem, že obec konala v súlade s požiadavkami zákona a rozpočtových pravidlá. Iné skutočnosti. Po zostavení účtovnej závierky obce vzhľadom na skutočnosť, ktorá nastala po 31.12.2019 v súvislosti s celosvetovou sa šíriacim ochorením COVID-19, identifikujem potenciálny vplyv na finančnú situáciu účtovnej jednotky a rozpočtové hospodárenie. Situácia sa priebežne vyvíja a preto nie je možné v čase vydania tejto správe kvantifikovať potenciálny vplyv na obec. Akýkoľvek dopad na hospodárenie a celkovú finančnú situáciu zahrnie obec do rozpočtovníctva, účtovníctva a účtovnej závierky v roku 2020. Inžinierka Cibulová Daniela, certifikovaný auditor, číslo licencie SKAU 061 Banská Bystrica. Ďakujem. Prešli sme celkové k záverečnému účtu. Záverečný účet bol vystavený na úradnej tabuli 27. mája, zároveň aj na webovej stránke, webovej tabuli. Okrem záverečného účtu tam boli zverejnené aj všetky prílohy, príloha 1, 2 a 2b, 3 a 3b, kde sú podrobné rozpisy podľa jednotlivých rozpočtových položiek a programových rozpočtov. Keďže 8.6. sme mali finančnú komisiu za prítomnosti vás všetkých a rozobrali sme tam záverečný účet podrobne a nakoľko aj hlavná kontrolórka z týchto podkladov dosť obširne vás informovala a myslím si, že to občanom bude stačiť taká informácia. Ja by som len asi prečítala to znenie, ktoré by malo byť schválené. Počkaj chvíľučku. Ja sa spýtam, či nechcú niečo. Chcete sa niečo, čo sa týka záverečného účtu, páni poslanci, spýtať? Keďže nie, nech sa páči. Ako čítala hlavná kontrolórka, prebytok rozpočtu v sume 129, prebytok príjmového, bežného a kapitálového rozpočtu v sume 129 005,15 €, zistený podľa ustanovenia paragrafu 10 odstavec 3 písmena A a B zákona číslo 583/2004 zbierky zákona o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy a znení a doplnení niektorých zákonov z neskorších predpisov upravený o nevyčerpané prostriedky zo štátneho rozpočtu a účelovo určené prostriedky v sume 26 234,85 € na 102 770,30 € navrhujeme použiť na tvorbu povinného rezervného fondu v sume 10 280 a zostávajúceho prebytku vo výške 40 058,67 € tento prebytok prideliť do prostriedkov príjmov roku 2020. Znenie uznesenia. Mám prečítať? Ja môžem.
Znesenie uznesenia by znelo, bude to v dvoch bodoch, teda v dvoch bodoch, v dvoch rovinách, berie na vedomie a schvaľuje. Najprv prečítam berie na vedomie. Obecné zastupiteľstvo v Hodruši Hamre berie na vedomie stanovisko hlavného kontrolóra záverečnému účtu obce Hodruša Hamre za rok 2019. A po ďalšie správu nezávislého auditora a zoverenia ročnej účtovnej závierky obce Hodruša Hamre za rok 2019. Uznesenie schvaľuje. Záverečný účet obce Hodruša Hamre za rok 2019 vrátane hodnotiacej správy k plneniu programového rozpočtu obce k 31.12.2019 nasledovným výrokom. Celoročné hospodárenie sa schvaľujú bez výhrad. Po ďalšie, rozdelenie hospodárskeho výsledku za rok 2019 v zmysle textovej časti predloženého materiálu, ktorý tvorí prílohu k tomuto uzneseniu. A po ďalšie, tvorbu rezervného fondu vo výške 10 280 eur v zmysle textovej časti predloženého materiálu na strane 10, ktorý tvorí prílohu k tomuto uzneseniu. Máte nejaké otázky? Máte nejaké otázky, prosím vás? Keďže nie, dávam hlasovať, kto je za. Kto je za? Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Jeden. Ďakujem. Ďalším bodom programu je dohoda o užívaní a obhospodarovaní lesného majetku v katastrálnom území Banská Hodruša. Poprosím, vysvetlím vám, tak ako sme sa bavili, boli zriadené dve komisie, jedna zo strany obce, jedna zo strany mesta Banská Štiavnica, ktoré jednali o rozdelení zhruba 400 hektárov lesných pozemkov, ktoré boli predmetom súdneho sporu. Za nás bol v komisii pán Bača, pán Tomaškovič a pán Švába. Z toho dôvodu by som poprosil pána Baču, aby nám ozrejmil dohodu, ktorá vlastne bola dojednaná. Ďakujem za slovo. Tak ako povedal pán starosta, prebehli tri oficiálne stretnutia medzi komisiou z Hodruša Hamrov a komisiou Banskej Štiavnice. Takisto bola trojčlenná. Z každého stretnutia sú zápisnice. Výsledkom tretieho stretnutia bolo vlastne dohoda, alebo teda dohoda, na základe ktorej by mala vzniknúť nájomná zmluva o hospodárení. Dohoda asi vznikla tak, že alebo výsledok dohody je asi taký. S Banskou Štiavnicou máme spoluvlastníctve cca 450 hektárov. Išlo vlastne o rozdelenie tohto územia. Zvyšné územie máme spoluvlastníctve so štátom, to tvorí zhruba 1450 hektárov. Takže rozdeľovali sme len územie spoluvlastníctve s Banskou Štiavnicou. Rozdelili sme to na 228 hektárov aj zaokrúhlenie v prospech Hodruše, 227 hektárov pre Banskú Štiavnicu. Nedelil sa majetok, delilo sa iba hospodárenie na území, kde sme spoluvlastníkom, aj na území, kde budú obhospodarovať Banská Štiavnica a naopak územie, ktoré budeme obhospodarovať my, je spoluvlastníkom Banská Štiavnica. Spoluvlastníctvo je 50 na 50, každý vlastní rovnú polovicu. Čo sa týka toho rozdelenia, jednalo sa v podstate, aby sme vám trošku približili, o ktoré územie sa jedná. Jedná sa v podstate o územie, v podstate pravá strana smerom hore v Jalšovej, od Jalšovej smerom na Kerling. Taký oblúk tvoriaci až po hornú časť Banskej Hodruše, alebo teda po zastávané územie, teda v tej Banskej Hodruši. A rozdelili sme to v podstate
keď sa pozeráme na tú mapu, kvázi nejak horizontálne, je to delené v podstate od paží, vodorovne po zvážniciach do časti, do tej vlastne zastavnej časti Banského Druši. A v podstate je to len výsledok dohadovania týchto dvoch komisií. V súčasnom stave je to tak, že by malo prebehnúť podpísanie alebo dohoda, zmluvná dohoda o hospodárení na obidvoch územiach, s ktorou by mali súhlasiť teda s touto dohodou alebo s touto zmluvou, by mala súhlasiť zastupiteľstvo Hodruši Hámrok aj zastupiteľstvo Banskej Štiavnici. Pokiaľ toto prebehne úspešne, toto sa musí predložiť lesnému úradu a ten pokiaľ schváli, takúto dohodu môže začať oficiálne hospodárenie. Súbežne prebieha ešte teda aj dohoda alebo dohadovanie hospodárenia na tej zvyšnej časti, kde máme spoluvlastníctvo so štátom, ale to je v rukách v podstate obecného úradu. Zatiaľ všetko. Máte nejaké otázky? Máte nejaké otázky, čo sa týka? Keďže nie. Obecné zastupiteľstvo najprv berie na vedomie správu k dohode o užívaní a obhospodarovaní lesných pozemkov alebo majetku v katastrálnom území Banská Hodruša. A uznesenie bude schvaľuje predloženú dohodu o užívaní a obhospodarovaní lesného majetku v katastrálnom území Banská Hodruša. Spôsob dohody bude špecifikovaný zmluvou. Pretože Banská Štiavnica už má takéto uznesenie, lenže my sme dodali ešte, že spôsob obhospodarovania, teda alebo dohody, bude špecifikovaný zmluvou, to, čo sme sa dohodli. Máte nejaké otázky? Keďže nie, dávam hlasovať, kto je za. Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Ďakujem pekne. Ďalším bodom programu je založenie a vznik poľovníckej organizácie podľa zákona 274 z roku 2009 zbierky zákonov o poľovníce. Ako isto dobre viete, v lese sa nielen hospodári, čo sa týka na poli ťažby, pestovnej činnosti a takýchto vecí, ale takisto je aj výkon poľovníctva. Na predmetnom území sú dva poľovné združenia, ale samozrejme oni majú, tie dva poľovné združenia majú aj ďalšie lokality alebo mimo nášho katastra, ktoré zasahujú aj do Banskej Štiavnice. Sú to dve poľovné združenia Diana a Tanát. Ako náhle my budeme vlastne obhospodarovateľ, predbiehame situáciu, aby sme boli pripravení aj na túto situáciu, čo sa týka poľovného združenia. Obec má za to, že by bolo dobré založiť poľovné združenie, ktoré by na predmetných pozemkoch malo oprávnenie poľovať. Skôr by som dal na otázky, ktoré máte, alebo ak chcete sa zapojiť, poprosím najprv páni poslanci. Máte nejaké otázky? Verejnosť, máte nejaké otázky? Dal som možnosť. Uznesenie by znelo. Obecné zastupiteľstvo schvaľuje založenie a vznik poľovníckej organizácie podľa zákona 274 z roku 2009 zbierky zákona znení neskorších predpisov za účelom výkonu práva poľovníctva v katastrálnych územiach obce Hodruša Hámre. Dali sme obciach Hodruša Hámre v katastrálnych územiach, lebo nie je nikde povedané, že ak sa my dohodneme, dajme tomu s urbariátom Dolné Hámre a budú susediace a takisto s urbariátom Kopanice pre budúcnosť, že budú mať právo poľovníctva a aby sme to scelili. Tak preto je v obciach Hodruša Hámre. Dobre? A pre vysvetlenie. Zároveň obecné zastupiteľstvo poveruje starostu obce Hodruša Hámre na vykonanie všetkých úkonov potrebných k založeniu, vzniku a registráciu poľovnej organizácie podľa zákona 274/2009 znení neskorších predpisov.
To je z toho dôvodu, aby sme mohli to založiť, ale viac menej ja chcem rokovať vlastne s polovníkmi, ktorých ste, aby sa to založilo tak, ako sa má, a tie orgány ste si zvolili vy ako polovníci, pretože ja nie som polovník, ani nemienim do toho zasahovať. Máte nejaké otázky? Keďže nie, dávam hlasovať, kto je za toto uznesenie, kto je za. Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Ďakujem. Ďalším bodom programu je žiadosť o úľavu zaplatenie poplatku za komunálny odpad pána Vladimíra Ičínskeho, ktorý s trvalým bydliskom v Bratislave. Prečítam vám žiadosť, alebo nemám ju čítať, alebo vy ste ju, dostali ste ju v pozvánke? Alebo nechcem ju celkom čítať, nakoľko sú tam rôzne osobné údaje. Pán sa odvoláva na zdravotné dôvody, párkrát, že sa málokrát chodí na tú chatu a takýmto spôsobom vlastne obhajuje. Priložené sú nejaké príjem zo sociálnej poisťovni a tieto ostatné veci, potvrdenie o dočasnej práce, neschopnosti a teda a teda. Máte k tomu nejaké otázky? Takže dávam hlasovať, kto je za, aby bola úľava ako taká pánovi Ičínskemu Vladimírovi poskytnutá, kto je za, kto je proti. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Zdržal sa niekto hlasovania? Pekne. Bod číslo 10 sme vypustili, bod číslo 11. Osadenie pamätnej tabule pánovi Karolovi Staníkovi na budove športového domu. Isto dobre viete, dúfam, že viete, kto bol pán Karol Staník, ktorý vlastne sa vlastne to človek, ktorý najviac podporoval šport a budovu ako takú športového domu, za jeho riaditeľovania závodu Sandrik bola postavená, alebo on bol vtedy ekonóm, takže bola vlastne on zapríčinil na to, že najviac zasadil, aby budova a celý športový areál a šport ako taký v obci prekvital. Mám za to, že bolo by dobré túto tabulu osadiť na budove športového domu. Žiadosť ako takú som predjednal s jeho synom. Text ešte by sme so synom prebehli, aby súhlasila aj rodina, žijúci potomkovia, a následne by sme ju osadili a slávnostne aj s budovou otvorili. Máte nejaké otázky, čo sa týka osadenia pamätnej tabule pánovi Staníkovi na budove športového domu? Aký materiál tu bude? Bude to klasický mramor, nebude to žiadna umelá hmota, klasická, nie zase obrovská tabula, takisto ako sú tu pamätníky. Alebo chcel by som, aby nám vytvorili tam aj fotografiu. Nie papier, nie plast v žiadnom prípade, aby to bolo trvácne, tak ako sa... Na kameni. Na kameni. Máte nejaké otázky ešte, čo sa tohto týka? Keď tá rekonštrukcia bola financovaná z fondov, nie je tam nejaký problém, hej, s dodatočným takýmto osadením?
S takýmto osadím nie je problém. My vlastne sme teraz dali vyrobiť tu, je tam vlastne A3, ktorá nám stále odpadáva na jedno z okien bývalého bytu, bude osadená trvácna. Vlastne oznámenie, z akých fondov, v akej sume to bolo realizované. Bude to fungovať, ak tí, ktorí ste boli na koukárni, s tým spôsobom, že to bude vlastne tá fólia, ktorá bude na tom okne nalepená. Aby to bolo trvácne, aby sme tam nemuseli vŕtať do budovy ako také plachty. Ako to býva zvyčajne, alebo vyrábať ďalšiu konštrukciu. Bude to na okne, ale nie je problém. Ďalšie otázky? Keďže nie, kto je za osadenie tejto tabule? Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Ďakujem pekne. Prešli by sme k majetkovým veciam. Sú to všetko veci, ktoré už ste schvaľovali ako zámer. Takže si myslím, že neviem, či je treba znovu vám pripomínať, o ktorej sa jedná, alebo o čo sa jedná. Alebo chce predseda majetkovej komisie ozrejmiť znovu, alebo mám ja prečítať návrh uznesenia priamo. No to samozrejme, ale tie zámery ako také sa prešli detailne pri schvaľovaní zámerov. Jasné, že vy budem čítať. Alebo máte, prešli by sme prvému bodu, to je pán inžinier Krátky Igor. Pre týchto, aby sme to ozrejmili, je to naši z hauze po našom príklade. Zámer ako taký bol prejednaný a bol schválený jednohlasne prítomnými poslancami. Takže prečítam vám uznesenie. Obecné zastupiteľstvo Odruši Hámroš schvaľuje podľa paragrafu 9a odsek 8 písmeno E zákona číslo 138 z roku 91 na zbierky zákonov o majetku obcí znení neskorších predpisov, prípad hodný osobitného zrediela, predaj nehnuteľnosti vo vlastníctve obce Odruša Hámre a to parcela CKN číslo 863/5 druh záhrada výmera o 35 metrov štvorcových vo vlastníctve obce Odruša Hámre podľa listu vlastníctva 1439. Parcela CKN číslo 866/4 druh zastavaná plochá nádvorie o výmere 7 metrov štvorcových vo vlastníctve obce Odruša Hámre podľa listu vlastníctva 1439, obe v katastrálnom území Banská Odruša v obci Odruša Hámre. Do bezpodielového vlastníctva žiadateľom inžinier Igor Krátky a manželka Danica Krátka, bytom Ladomerská Vieska. Za kúpnu cenu 6 eur meter štvorcový, to je spolu 42 metrov štvorcových krát 6, 252 eur. Prípadne ich právnemu nástupcovi. Z dôvodu technického zjednodušenia zvýšenia bezpečnosti vstupu osobného automobilu na pozemok vo vlastníctve žiadateľov z prilahlej komunikácie. Podmienka. Z povinnosti úhrady nákladov spojených s vkladom vlastníckého práva prospech kupujúceho do katastra nehnuteľností a z povinnosťou úhrady nákladov spojených s vyhotovením kúpnej zmluvy. Máte nejaké otázky? Vymeranie, nie? Prosím? Aj vymeranie. Takto. Zámer sa schvaloval s tým, že my sme ho podmienili ku tým, aby sme toto mohli schváliť, aby bol aj výmera. Výmera, geometrický plán už bol vyhotovený a na základe toho boli vlastne aj tie metre štvorcové stanovené podľa nového geometrického plánu. Aby sme mali už čisto. Dobre? Takže dávam hlasovať, kto je za uvedené uznesenie. Je niekto proti? Držal sa niekto hlasovania? Ďakujem.
To isté sa týka aj pána Gettlera Paula, to je vlastne pri ich rodinnom dome na konci obce po ľavej strane. Prečítam uznesenie. Obecné zastupiteľstvo Hodruši Hámroch svaluje podľa paragrafu 9a odsek 8 písmeno E zákona číslo 138 z roku 91 zbierky zákonov o majetku obcí znení neskorších predpisov, prípad hodný osobitného zretela predaj nehnuteľnosti vo vlastníctve obce Hodruša Hámre a to časť parcely EKN 6696/1 druh zastávaná plocha na dvore výmera 2916 metrov štvorcových. Pardon. Máme. Nedal. No. Tak, pardon. Pán Gettler, som si to neoveril, ale nevadí. Nedodal geometrický plán, takže tento bod musíme stiahnuť z programu. Kto je za, aby tento bod bol stiahnutý z programu? Je niekto proti? Zdržal sa hlasovania. Ďakujem. Dobre. Ďalším bodom programu je Rudzalen Julius, žiadosť o povolenie na umiestnenie plechovej garáže. To je prenájom časti pozemku, tam je špecifikované to garážou. Dobre. Obecné zastupiteľstvo schvaľuje, neviem tie zákony celé čítať, prenájom nehnuteľnosti vo vlastníctve obce Hodruša Hámre a to časť pozemku výmera 2155 metrov štvorcových podľa LV 1588 v katastrálnom území Dolnej Hámre žiadateľovi Ruzan Julius za cenu nájmu 1,2 eur meter štvorcový rok v zmysle nájomnej zmluvy na dobu neurčitú s výpovednou lehotou 1 rok. V zmysle nájomnej zmluvy to je 3x4 zhruba, tá garáž. Tá výmera bola zase v parceli. Prosím? Bola povedaná výmera, ale to bola asi výmera celej parcely. To bola celej parcely, samozrejme. To je len výmerou, ktorá bude špecifikovaná nájomnej zmluve podľa tej garáže, ale je to zhruba 3x4 metre. Áno? Môžem spýtať, či to je prenájom, ale... Prenájom. Bude povolenie, žiadosť o povolenie na umiestnenie plechovej. No ale je to bude klasická nájomná zmluva uzavretá. Prosím? Áno. Prosím? A to prenájom? Áno. Ale tiež musíme schváliť. Máte nejaké otázky ešte? Je tam súvis taký, že obmedzí niekoho? Nie. Alebo že pri vjazde bude ešte užívať naši, to bude čistý ako len na... No ale nemôžeme mu dať celú prijazdovú cestu, nakoľko tady chodí, ale aj iní obyvatelia toho domu. Ja vysvetľujem. To miesto je už teraz presne určené? Áno. Máte nejaké otázky ešte? Keďže nie, kto je za toto uznesenie? Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Ďakujem pekne. Svrčič Luboš. Žiadosť o odkúpenie pozemku. Tí, ktorí
vlastne bolo to schválené. Prosím? Takisto, kde je ten geometrák, aké školce sa tam? Je to pri bývalej škole Dolný Námrok, ak si dobre pamätáte, to bola časť tej strmej skaly nad jeho chalupou. Pán majiteľ Svrčič a manželka vyhotovili geometrický plán. Splnili všetky náležitosti tým uznesenie. Obecné zastupiteľstvo schváľuje paragrafy, znovu nejdem čítať, prípad hodný osobitného zreteľa, predaj nehnuteľnosti vo vlastníctve obce, parcelu CKN 457/6 o výmere 264 m štvorcových a parcelu EKN 53/2 o výmere 1 m štvorcový za kúpnu cenu 5,5 eur za meter štvorcový. Žiadateľom Luboš Švrčič a manželka magistra Andrea Švrčičová, Bratislava. Za podmienok s povinnosťou úhrady všetkých nákladov spojených s vypracovaním geometrického plánu, čo vlastne vypracoval, s povinnosťou úhrady všetkých nákladov spojených s zápisom do katastra nehnuteľnosti a vypracovaním kúpno-predajnej zmluvy. Máte nejaké otázky? Keďže nie, dávam hlasovať, kto je za. Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Ďakujem pekne. Rôzne diskusia. Rôzne by sme preskočili. Neviem, či chcete prestávku alebo nie, alebo keďže nie. Prešli by sme do diskusie. Najprv by som poprosil pánov poslancov a potom by sme prešli do verejnosti. Páni poslanci, do diskusie, nech sa páči, kto sa hlási prvý. Pán Krumo. Ja by som chcel opýtať ten most v Hamrach, že v akom štádiu to je? Most v Hamrach. A isto dobre viete, že sme vypracovali projekt, aj stavebný, aj pre fondy. Stále je to v posudzovaní, nakoľko všetko sa posúva z dôvodu COVID-19, tie organizácie boli na home office a vlastne prišlo nám aj vyjadrenie, že celá táto procedúra sa predlžuje. Zhruba pred týždňom a pol prišlo požiadavka na doplnenie, ktorú sme riešili. Požiadavka ako taká bola doplnená a následne čakáme o vyjadrenie. Ďalšie riešime tam aspoň dodatočné premostenie. Dali sme vypracovať ako na dodatočný most projektovú dokumentáciu s osadením. Len stále to vychádza dosť veľa za ten pôvodný alebo dočasný most, aby sme dali za dočasný most 10 000 eur, zhruba to vychádza, tak je to dosť. Riešime takisto to dočasné premostenie prostredníctvom hmotných rezerv, kde sme požiadali o pridelenie zatiaľ mostu do nejakého z vojenských zásob. Takže to nám hmotné rezervy ako také odmietli. Dať, nakoľko pominul tretí stupeň povodňovej aktivity. Ďalšie sme v jednaní s armádou SR, prostredníctvom Ministerstva obrany Slovenskej republiky a s prednostom okresného úradu v Žarnovici budúci týždeň by sme mali vycestovať do Serede a do Hlohovca, kde by sa takéto mosty mohli nachádzať a by sme chceli jednať zatiaľ zápožičku, kým by tento most ako taký bolo možné dosiahnuť, alebo ten projekt nevieme, či bude úspešný, ale ten most by bol minimálne na osobné autá.
A keby aj to nevyšlo, máme ďalšie riešenie od požiarnej zbrojnice. Historici alebo obyvateľia Dolných Hámrov si pamätajú, že bola kedysi cesta, keď sa proti potoku postavíme po pravej strane. Je to vlastne súkromníkmi ohradené asi tromi domami a ešte je možnosť tá, že až tieto varianty, ktoré som povedal, by nevyšli, že by sme spravili tadiaľ, museli by sme vyzvať, ktorí sú tam obecné pozemky, ktorá tá cesta bola, by sme vyzvali majiteľov, aby uvoľnili a v rámci toho by sme to riešili naozením nejakej, čo je najlacnejšie, hlušiny alebo niečím takým. Dal som vypracovať cenový návrh, čo by nás to vyšlo, čo sa týka aj tejto varianty. Chcem sa opýtať, že tie lampy staré, či by sa dali zdemontovať, tie, čo sme riešili už, tie, čo sú dvojlampy, že je nová lampa a stará, na ňou škaredá? No, ale musíme to s elektrikármi, s ktorými je ťažká komunikácia. Viem, čo myslím. Môžem k tomu mostu ešte raz spýtať? Nech sa páči. Prečo sa to dočasné dopravné značenie odsunulo opäť na kraj? Tým pádom tie vozidlá môžu po tej... To dopravné značenie buď my posúvame každý druhý deň, alebo robíme to nie len, že sa posunuli, ale nám aj pomizli. A nie je to naše značenie, je to značenie regionálnej správy ciest, nie je naše. Párkrát sme ich zbierali aj z potoka. Čo mám vám k tomu povedať? Neodsunulo sa, musí sa vrátiť na pôvodné stanovisko. Jedine, čo sa posunula z našej strany, je značka, ktorá je nad Tajchom, ale tá sa posunula z toho dôvodu, že prebiehal tam výruch ako taký, môže sa vrátiť na pôvodné miesto. Ale aj podľa nás, tak ako vraví pán Holenda, v týchto miestach si myslím, že je lepšie, alebo dole tým kopcom tie autá idú rýchlejšie a hlavne, čo sa týka kamiónov, je to potom problém ubrzdiť. Keď sú tesne pred značkou, daj prednosť v jazde, pretože z vrchu má dať prednosť tým, ktorý ide zo spodu. Je to z toho dôvodu, je hlavne kvôli tým ťažkým autám, že pohýňanie tej ceste bude ničiť aj tú cestu. Ale vrátime to na pôvodné miesto. Ešte. K tomuto mostu? No, k tomu mostu by som dal do tým značenia, by som chcel poprosiť, lebo však chodím takmer každý deň tak ďalej hore dole, ale z hora, keď ide, tak je tam teraz momentálne rastú nejaké tie náletové rastliny sú z Ukrajiny a dosť intenzívne, takže z hora keď ide, tak nie je vidno, že dojde z dola. Tak je problém ako tam. To je jedna vec. V rámci VPP, že by sa to vysekalo. To je jedna vec, ale to isté nás upozorňoval aj tu prítomný pán Repisky, že je, aj keď idete od cintorína, je ťažký výhľad do prava hore a je mne tam niekoľko nedal. Dobre. Ďalej k mostu má niekto ešte niečo? A potom ty si chcel aké latiť? No, tie lampy. Tie ja staré, to som no, povedal. No. Menší, a ešte bol merač, čo tam mal byť pri škole. Vlastne ten ako dole pri pánu Sklenárovi, tak mal byť ešte jeden tam oslúbený z vrchu. Či to bude alebo nebude? Momentálne sme slúbili národné bane a neskôr možno, že podľa finančných možností môžeme. A potom ešte, či by sa asfalt frezovaný, nenašiel nejaký na zaplatanie dier v ceste. Mohol by som vás poprosiť, keby si povedali presne tie od záponky cesty. Dole cez ten most až po ten kontajner, tam sú také... To treba prísť osobne a... Vybrelané diery, tak... Jasné, treba to poplátať. Treba prísť osobne a v rámci aktivačnej prázdne je problém to tam zaviesť. Dobre. Dobre, ďakujem. Ďalej do diskusie. Nech sa páči. Ja som sa chcela spýtať, kedy bude nejaká realizovaná oprava cesty smerom do Dvonkov? Podľa finančných možností dali sme to naceniť a kompletný koberec vyšiel na 120 000 eur. A to je aká tá skôr rekonštrukcia? Rekonštrukcia bude priebežná, ja predpokladám, podľa prítoku finančných prostriedkov v mesiacoch júl, august. Ďalej, čo sa týka odpadu,
Tu nám chodia zrať stále tie kontajnery a tuto nádoby každý druhý týždeň. Aby sme sa spolu bavili, teda ja som vám posúvala aj pokryť, ako to u nás vyzerá, prakticky po víkende. Nedalo by sa zariadiť aspoň od toho, od jary do jesene, že by chodili no, normálne každý týždeň brať odpad, kukačky a takéto veci, lebo to vyzerá hrozne. Buď každý týždeň, alebo ja neviem, zvýšiť počet kontajnerov, alebo neviem. Takto. Podľa všeobecného záväzného nariadenia každý obyvateľ s trvalým pobytom v obci by mal mať vlastnú kukanádobu. Pokiaľ je to možné, kde sa zberový voz dostane. To i taký istý problém je v niektorých lokalitách a Banskej Odruši, aj Dolných Hámroch, aj na Kopaniciach, kde príde tým ľuďom, kde máme štatistiku spravenú, že nemajú kukanádobu, aby si láskou zakúpili zberné nádoby a dávali s trvalým pobytom, vravím, a tam, kde je možné, že sa tento voz dostane. Pretože sa nám hlavne v tomto období nikto nepredpokladal, že bude nejaký COVID alebo COVID-19 a niečo podobné a že dve tretiny chalupárov sa nám sem nasťahujú na 6 mesiacov. Nám to robí teraz enormné problémy, pretože je to nie je len komunálny odpad, a to je takisto aj so separovaným zberom. A keď sa vrátim k separovanému zberu, zberová spoločnosť ako taká preferuje vrecovaný zber. Zberové nádoby hlavne v lokalitách Banská Odruša, teda v celej obci, nie že len Banská Odruša, Kopanice, sú prioritne pre Dolných Hámroch, pre tých činžiakov, ktorí nemajú kde to tie vrecia skladovať, a Banskej Odruši a na Kopaniciach hlavne pre chalupárov, pretože ostatní, ktorí majú rodinné domy, hovorím o rodinných domoch, môžu tieto separanty, každý dostane vrecia a separovať a dať von a chodíme ich zberať pravidelne podľa zberového kalendára. Preto sa nám to hromadí. A mravím, aj toto nám spôsobilo to, že väčšina chalupárov je tu teraz momentálne ešte stále. Nie, nevravím, že všetci, ale stáva sa to, že jeden, ktorý môžu ešte pracovať z domu home office, tak sú tu. A troška nám tu narobilo problémy, ale do rokovania so zberovou spoločnosťou môžeme prísť, že by mesiacok, ale týka sa to len komunálneho odpadu, pretože jednali sme so zberovou spoločnosťou alebo s likvidátorom, ktorý nám hradí separáciu. Nie je to možné, čo sa týka separácie, ale komunálneho odpadu áno. Len chcem upozorniť všetkých, ktorí separujú, neseparujú. Keď budeme robiť aj námatkové kontroly a zrejme nebudeme hovoriť, že ten alebo ten, ale tých kontajnerov nájdete všetko. Všetko, niektorí separujú poctivo až do umývania kelímkov od jogurtov a niektorí neseparujú absolútne nič. A to isté sa nás týka Dolných Hámroch, o nešťastné kontajnery pri základnej škole, keď tam vidíte, čo tam všetko je. Nesaparajú vôbec, takže treba sa pripraviť na to, že od určitého roku už do zákona aj my prejdeme na tzv. Žetónový zber a bude to úplne inak. Ale tomu sme sa dohodli ešte v lani, ak si pamätáte, že čo sa týka odpadov, že si samostatne k tomu sadneme. Nech sa páči. Nebolo by dobre, lebo ten separovaný zber sa chodí práve štvrtý. A keby sa chodilo brávať, čo ja viem, že v pondelok, že po tom víkende, že možno, že aj tí chatári niečo vyložia von, nebolo by aj to riešenie? Separovaný zber ako taký je naplánovaný zberovou spoločnosťou na piatky v celej obci. Preto sa zberá Kopanice, pretože to realizujeme my. Štvrtok a vlastne dovezú ho sem pred obecný úrad. Nemôžeme zase chcieť, aby celý týždeň bol pred obecným úradom separát. Dobre, ďalej, máte niečo? Ďalší niekto do diskusie, pani Fraňová. Ja by som sa chcela tak trošku vrátiť k tomu záverečnému účtu. A síce po tej stránke hodnotili sme financie
ale trošku tak by som povedala, že by bolo treba hodnotiť aj činnosť za uplynulý rok, ako nie že nás poslancov, ale aj obecného úradu, aj nás poslancov, lebo aj dneska som mala napríklad taký zážitok, že som sa stretla s takým starším párom manželským, ktorí chodia už dlhé roky do Hodruši a zmienili sa mi o tom, že tá horná časť proste Banskej Hodruše je strašne zaostala. Veľmi sa ma to tak dotklo, lebo ja už roky chodím na zastupiteľstva, hovorím tu niečo, že to by bolo dobre, hen to by bolo dobre. Neviem, ale aj čo sme pred rokom hovorili, pán Holenda, že čo ja viem, vypilovanie stromov, autobusová zastávka. Ja cez leto som pána starostovi tú križovatku hlavnú hore, čo sa mosty opravovali v obci, ale tam pri Vajsovom dome na ten most sa zabudlo. A je tam, proste tady takisto prejde množstvo aut a ťažkých a to je len otázka času, kedy to môže takisto tam rupnúť a potom už neviem, kade budeme chodiť aj do hornej časti alebo do Štiavnici a tak. Neviem, v akom je to stave, pán starosta, že čo sa v tej veci ako vybavilo, zariadilo, čo sa týka toho mosta, hovorím, v tej križovatke. Potom dosť ma trápi to, že napríklad peniaze, čo boli 10 tisíc akože na dom smútku v rozpočte. Dobre, no však bol tam problém s tou strechou a tak ďalej. Chcela som, aby sa to použilo buď na studňu, ktorej boli už tam veci tak posunuté, všetko spravené, len bolo treba dať objednávku, aby mohol výkop začať. No ako sa hovorí, že čo nemôžeš urobiť dneska, alebo čo neurobiť, proste je to porekadlo. No v lani sa to neurobilo, teraz neviem, kedy zase budú peniaze na to, aby sa to urobilo. Peniaze teda pre Hodrušu neviem, na čo sa použilo tých 10 tisíc, ale asi sa nepoužili pre tú Banskú Hodrušu. Oplotenie sa spravilo, ale len také provizorné, to si myslím, že tady prejde aj diviak, aj zver. Tak viete, je to také, o tie stromy sa chcem spýtať, že či tie veľké stromy, čo sú ako aj na námestí Lipa, alebo hore pri kostole, akom je to štádiu vybavovania, lebo potom už tiež, keď bývajú vetri, potom keď to sa odlomí, padne na auto, lebo autobus, lebo na niekoho, tak by som chcela k tomu vedieť, aké stanoviska sa, alebo ako sa to riešilo všetko, tieto pripomienky, čo aj pán Holenda vtedy v februári hovoril, potom cez leto ja, tak aby to občania počuli aj od vás, lebo stretnutie není možné nejak s tými občanmi v Hodruši, aj keď teda chcú, aby sa vyvolalo stretnutie, ale sa nerobilo. No tak aspoň takto by som chcela poprosiť, aby ste nám povedali do kamery, že ako sa to bude ďalej riešiť a či sa to riešilo už a tak. No. Lebo no, je to skutočne. Ako znie otázka, prosím vám? No, čo sa týka, čo ja viem, toho mostu pri Vajsovom dome, alebo autobusová zastávka na námestí, alebo vypilovanie tých ohrozujúcich stromov, čo sú... V prvom rade sa musíte vidieť, zastávky. Sme to preberali, ak sa pamätáte, pondelok, kedy sme to sedeli. Naša pani poslankyňa vlastne návrh navrhla. Ja som to dal zhodnotiť pamiatkárom, pretože ste pamiatkové zóne. Ale pokiaľ ja viem, vy ste nesúhlasili, aby to vyzeralo tak, ako no, sa vy... Aspoň tri návrhy si myslím, aby boli nie len jeden, aby bolo z čoho vybrať, nie? Však to Dobre. Dobre, tak dáme vypracovať ďalšie dva návrhy. Stromy. Stromy ako také, takisto je to v pamiatkovej zóne, je to krajinotvorný prvok a my nemôžeme zase všetky stromy vyrúbať, pokiaľ ja viem, pán Bača tam bol, hlavne pri panenke Márie, to čo ste chceli tiež, tie lipy? Jedna. No veď jedna, ja rozumiem, ale prečo by sme ju mali
môžeme ju ošetriť, opíliť, ale v žiadnom prípade nie vypíliť. Nie, ja nehovorím, že sa musí od spodu, ale proste skrátiť, lebo však tam je socha tiež ohrozená a to tiež už potom, keď padne a sa bude rekonštruovať, zastojí viac peňazí. A sú tam domy, môže padnúť na dom tá lipa, veď to len skrátiť asi treba, ja neviem. No. Pokiaľ predmetné lipy ako také sa nachádzajú na pozemku obce, obec dá vypracovať dendrologický posudok, z ktorého by vychádzalo, kde a ako sa tie lipy musia ošetriť. Pokiaľ budú na súkromných pozemkoch, vyzveme majiteľa, aby takéto niečo urobil. Dobre? Ďakujem. Ďalej do diskusie. Môžem k tým zastávkam, tak to bola moja vlastná iniciatíva, že sa to taký návrh spravila. A myslela som to v tom znení, že sa to bude pripomienkovať na pamiatkovom úrade a následne po daných pripomienkach, kde sa to zapracovalo a potom sa môžeme stretnúť a odkomunikovať, môžu sa spraviť ďalšie návrhy, ale pokým ja neviem nejaké zásadné zásady od pamiatkového úradu, tak zbytočne budem robiť ďalšie návrhy. To, viete, to je pravda, to už máme skúsenosť tiež zo strechu. Dobre, ďalej do diskusie. Pán Kostolánsky. Na tom našom detskom ihrisku, ktoré máme pri bytovkách, sú len nejaké poškodené lavičky, ktoré treba opraviť. Náhradný materiál by sme, myslím, že mali mať nejaké drevo, takže to viac menej len pomenite polámané časti. Rovnako pri tomto detskom ihrisku sa nám na jednom mieste prepadáva tak trošku pôda. Je to pri vstupe na toto detské ihrisko pri tej malej hojdačke, ako začína plot. Opakovane viac menej, neviem, či je pod tým nejaká kanalizácia, že by nám to vymývala, alebo neviem. Každopádne už občania tam len nájde nejaké skaly, akože je to detské ihrisko, aby sa nám tam nestal nejaký úraz. Tak by bolo dobre to tam možno skontrolovať, či to stačí zasypať, ale zdá sa mi, že sa to viac menej opakuje. Na chodníku vedúcemu v podstate pozri potoku v mieste oproti výškovej bytovke 296 bol smetný kôš, ktorý je otrhnutý alebo odlomený. Ja som to pánovi prednostovi už spomínal, povedal mi, že ten kôš je niekde na úrade, že ho viac menej treba len naspäť namontovať. Držiak ostal, nevedel som, či ten kôš bol zničený niekým, neviem, ak si nejako vandalizmu alebo podobne, alebo či ho nejako zdemontoval, takže toto viac menej len osadiť ho naspäť, ak teda, alebo vymeniť za nový, občania ho tam dopytujú. A poslednú vec, čo mám, bolo by dobré ľudí, myslím, že pozitívne informovať o územnom pláne. O čom? O územnom pláne, čo sa nám teda posledne v rámci obce podarilo. A aké budú ďalšie body v jeho schváleniu, viac menej. Dobre. Všetko? Všetko, ďakujem. Takto, bolo by dobre, čo sa týka detského ihriska, lavičky, jasné, to opravíme. Sa mi zdá, že už sme aj dali napíliť a natrieme ich, opravíme. Čo sa týka tej jamy, v prvom rade by som, alebo budeme sa snažiť zistiť prečo, lebo nemá zmysel to zasypávať, lebo zasypeme aj kanalizáciu nejakú, lebo nejaký dôvod je tam, prečo sa to prepadáva. Smetný kôš, ja som už dal príkaz, aby tam vymenili druhý, pretože ten sme našli rozbitý od vandalizmu a bol v potoku. Ale to tento týždeň, neviem, či to asi zrejme nestihli. A čo sa týka územného plánu, najbližšie je niekedy. Bude vlastne zverejnené. Od včera vlastne od 10. je zverejnený na internetovej stránke a takisto aj na vývesných tabuliach by mal byť, že je možné k nahliadnutiu k všetkým veciam na obecnom úrade aj kedy, aj podmienky. Je to už zverejne, sa mi zdalo, že 10. od 10. Teda už to môžu občania pripomienkovať na úrade? No samozrejme, spíšu, no, ale najprv si musia nahliadnúť do ňoho, aby vedeli, čo chcú pripomienkovať.
aby vedeli, že majú takú možnosť, že už... Je to aj, stavu... malo by to byť aj na internetovej stránke, je to, vravíte, že aj odruší na tabule, je to na vývesných tabuliach, takže môžu pripomienkovať priebežne. Dobre? Čo sa týka tohto územného plánu, koľko nastalo vlastne vybavenie a realizácia? Zatiaľ. To ja neviem vám teraz hlavy povedať. Za tie roky, lebo tu, v tom záverečnom účte, tam bola položka vrátka dotácie na územný plán za nedodržanie termínu ukončenia projektu, bolo 7560 eur. Áno, však to bolo uznesenie, to ste boli na tej... Škoda, že ste neboli na pondelok, by ste bližšie sme to... Nemám tu teraz tie doklady. Ešte raz. Kľudne sa zastavte. Ja teraz všetky údaje nemám hlavne. Dobre? Ďalej do diskusie. Ešte by som, až môžem, či by nebolo dobre o tom územnom pláne aj do rozhlasu treba dať nejaký oznam, lebo myslím si, lebo nie každý viete, číta to aj na tabuli, nie každý má internet. Tak aspoň nám by taká zmienka dobre. Trošku. Dobre, ďakujem. Pán Olenda. Ja sa budem postupne pýtať. Prvú vec by som chcel poprosiť, pán starosta, aby si povedal, počuli sme o časti toho, čo je s lesmi. A keby si povedal aj vysvetlenie, pokiaľ je televízia na kamery, lebo ľudia sa pýtajú aj na ostatnú časť. A to sme hovorili aj na tom pracovnom stretnutí, to, čo je so štátom, aby som išiel postupne najskôr ten... Jasné, ale musím začať od začiatku, keď až mám povedať tak, ako aby všetci ľudia, či sú to niektorí tú genézu poznajú, niektorí ju nepoznajú. Jedná sa o to, že súdny spor začal v roku 94 zhruba, nakoľko mesto Banská Štiavnica ako také na základe PK vložiek začalo zapisovať pozemky, ktorí boli PK vložkách do vlastníctva, stihli prepísať zhruba okolo 400 hektárov, vtedy to obec ako napadla, súdili sme sa takmer 25 rokov s výsledkom, že sme polovičný spolumajiteľ na predmetných pozemkoch, ktoré tvorili petíc žaloby. Tak ako som už povedal, alebo pán inžinier Bača povedal, jedná sa zhruba 400 hektárov sme spolumajiteľia s mestom Banská Štiavnica a okolo 1450 alebo 1490 hektárov z lesmi Slovenskej republiky. My sa môžeme baviť o rozdelení alebo hospodárení s majiteľom. My sa môžeme baviť ohľadne 400 hektárov s Banskou Štiavnicou a zbytok sa musíme baviť s ministerstvom pôdohospodárstva alebo so slovenským štátom, ktorý je majiteľom týchto pozemkov a respektívne správcom sú Lesy Slovenskej republiky. Lesy Slovenskej republiky začali sme jednanie ešte pred koronavírusom, nakoľko celé to zabrzdilo a následne, najprv nás zabrzdili voľby ako také a kreovanie nových komisí, ktoré sa vlastne stále ešte nie sú kreované z nových vlastne politických strán, ktoré zastupujú vládu v parlamente. Takže žiadosť aj urgencia na Lesy SR a už išla. Podľa posledných vyjadrení mali by sa vlastne, alebo je už zostavená komisia, ktoré tieto my sme požadovali, že od Banskej Štiavnice 200 hektárov do správy alebo do obhospodarovania a Lesy SR sme požadovali, aby tú ich polovicu ako takú nám dali do obhospodarovania, takže vlastne z 1400 a 200 by sme obhospodarili zhruba okolo 1600 až 1000 do 1700 hektárov. Dobre, ďakujem. Stačí? Áno, ďakujem. Dobre, v poriadku. Druhú otázku mám, že by si povedal tým plánom, o ktorých sme hovorili tiež na tom pracovnom stretnutí, k vodovodu, ktorý sa plánuje dotiahnuť zo Štiavnických bani, alebo teda z oblasti Harmanca? No, prvá štúdia, alebo ktorá, teda návrh štúdie, ktoré vypracovala firma, bolo
požadovaná, aby sa pokračovalo vo vodovode od Žarnovice, kde je vlastne zásobované Dolné Hámre. Nakoľko sama Žarnovica ako taká a okolité obce, včetne nás, začínajú mať problémy s zásobovaním pitnou vodou po rokovaniach na Veolí s pánom Hlaváčom a s pánom riaditeľom odbornej sekcie, teda tej sekcie pánom Žabkom. Sme sa rozprávali, že do Štiavnice plinie dosť vody z iného zdroja, ako je Žarnovica zásobená, pretože Žarnovica ako taká mala byť zásobená z Turčeka, ale Turček ako taký vodovod sa neprepojil a končí zhruba pri Hliníku, alebo skôr povedané z Dolnej Ždáni. Dolnej Ždáni. A neprepojila sa Žarnovica, ale to je z Turčeka. Dostatok vody je do Štiavnice, ktoré splynie z Harmanca. A uvažovali sme najprv s normálnym výkopom lesom, keď sme už spoluvlastník lesných pozemkov, ale na základe nejakých vízií sme sa rozprávali s Rudnými Baňami, Banská Bystrica, štátny podnik, a takisto s Ministerstvom životného prostredia, ktorý je vlastníctvom novej odvodňovacej štôlne, kde by bolo teoreticky aj prakticky sme sa mali niektoré aj súhlasné stanoviská, že by mohlo byť dovedená voda do dediny prostredníctvom novej odvodňovacej štôlny a následne by išla na poruch a následne by mohol byť realizovaný ako distribuovať do sieti, ktorú v niektorých lokalitách, no niektorých, čo sa týka Banskej Odruše, dosť často dodalo, vlastne vybudovala, a takisto by to bol aj doplňujúci zdroj k vodu, čo sa týka Mikuláškej Voľny. Takýto je plán, pracujú na tom aj Veolia ako taká, podľa mojich informácií, alebo čo sme sa pondelok rozprávali, takisto aj pán Krumlus sa rozprával s pánom inžinierom Hlaváčom, mali by to zaradiť do svojho plánu. Ďalej, v tejto súvislosti sa pýtali aj na tom stretnutí, čo sme boli jedinkrát ako s Hodučanmi, ako ďalej s kanalizáciou, s čističkami Banskej Hoduči. To sme sa rozprávali, ale na to potrebujeme si vypracovať projekt a dohodnúť sa akým spôsobom, pretože je problémové, z niektorých lokalitách tam môžeme len lokálne čističky odpadových vôd, nepripadá do úvahy z vysokej náročnosti ekonomickej rieši tam centrálnu čističku odpadových vôd. Môžem tomuto doplniť otázku? No. Tomuto týmto čističkám. Ja si myslím, že to by malo zahrňať aj územný plán, už aspoň lokalizáciu tých čističiek, tak čakáme, že po toľkých rokoch v tom územnom pláne už bude zapracovaná takáto štúdia. To aj, že to tam nie je zapracované. Minimálne výber územia by mal už teda územný plánovač vedieť, že toto je vhodné územie na čističku alebo nevhodné územie na čističku. Takže mal by s tým územnom pláne rátať. To je jedna vec, a druhá vec je aj tá, že či ten pozemok je obecný alebo nie je obecný. Majetkové vzťahy územný plán nerieši. Rieši no, vedie, ale mal by prihliadať na to, lebo ja nemôžem v územnom pláne, môžem teoreticky niekomu v záhrade naplánovať čističku odpadových vôd, ale ak to nebude realizovateľné. Tak ale to je jediná lokalita, ktorá vôbec splňa také predpoklady ako podložie, hlavne zemné podložie sa tomu spádová zóna a tak ďalej rieši, tak je to v kompetencii obce, aby v podstate sa dostala k tomu pozemku. Dobre. Keď to tam nezahrňujeme, tak tá čistička tam potom nebude. Nič jednoduchšie, ak to tam nie, ja vám teraz neviem povedať z hlavy. Môžeme sa stretnúť k územnému plánu ako takému a môžeme sa o tom porozprávať. Dobre? Dobre. No a tretie mám, keď sme boli na to stretnutí teda tých občanov Banskej Odruši, tak každý súhlasil s osadzovaním vodomerov k svojmu obydliu. Ale tu proste sa preslúcha, že tí nechcejú, ten chce, ten protestuje. Na akom stave je to, lebo na prasnosti sme tiež hovorili, že sa osadzujú, či sú nejaké problémy. Neviem.
Na tom stretnutí ako také som nebol pozvaný, takže neviem, no, kto tam, neviem, kto tam bol z vás. Mi to je nepodstatné, že kto tam bol z vás poslanci. No, akože nie, to nepodstatné. Však sme traja. Dvoja poslanci, plus pani Fráňová, ktorá nebola poslankyňa, ale... Ale vtedy už... Ale už som bol. Ale kto traja poslanci, to je také všeobecné. No len hovorím o tom, teda, že sme tam boli, ale občania, všetci, čo tam boli prítomní, plus aj Banský, zástupca Banského domu bol, každý z tých účastníkov súhlasil s osadením vodomera, alebo počúvam, že teda, že... Môžem vám predložiť list, alebo ako by som to nazval, kde sú podpísaní asi 6 rodín, alebo 7, kde nesúhlasia s týmto. S osadením vodomera? No celkové. Dávam to k nahliadnutiu, ja nemám problém. Zastav sa. Tak sa nikto neobrátil. To nikto sa neobrátil, teda sa tam požiadal. To bolo hneď po vašom stretnutí. No veď to bolo v lete, no tak to už pomaly rok. Hneď po vašom stretnutí prišiel ten list. Dobre? Bolo to až však po to tom kerezi? Aj, ale to bolo v lete, kerezi bolo v lete. Kľudne, môže sa zastaviť, ja ten list nie, ale bez toho listu alebo bez toho stretnutia, ako je, my nastojíme na tom, aj sa rieši dobudovanie. Pán, ktorý vlastne, tí, ktorí majú šachtu už vybudovanú, vodomery sú zakúpené, priebežne montuje a takisto ich blombuje, lebo osoba oprávnená, ktorá je, môže toto riešiť. Tí, ktorí vlastne sú napojení na vodovod, pretože to, čo som vám vysvetloval, nemôže existovať, že niekto sa napojí na vodovod bez súhlasu alebo respektívne stavebného povolenia, ktorá je prípojka vodovodu, čo sa v Hodruši bežne deje. Nemôže mi niekto zavolať, že v nedeľu alebo v hocikedy, že prečo mi nejde voda. Ja sa spýtam, prečo by tebe mala ísť voda, keď si nebol napojený. Ako je možné, to každý sa napojí aj na elektriku, ako si zmyslí. Budeme to riešiť, ako náhle zistíme, že je to čierny odber, budeme to riešiť v zmysle zákona. Ďakujem. Až môžem k tomu len toľko, že je to skoro už rok, čo túto vec sa preberá, ale myslím si, že bolo by dobre, pán starosta, keby sa povedalo aj teraz do kamery ľuďom, tak dávam termín dotedy a dotedy, termín, aby ste mali tie vodomery a šachty ukončené. Vodomery montujeme my. No, tak šachty pripravené, áno. Ne? Dobre. Aby bol termín, lebo to keď nedáme termíny, už je tretí termín, pani Braňová. No. Už je tretí termín. A začneme odpájať tých ľudí? No. Môžeme. Ja s tým nemám problém. Lebo viete, stále počujeme, ako hovorí aj pán Holenda, ten sa sťažuje, henten, no tak áno, treba sa posunúť. Áno, ale preto chceme tie vodomery, lebo nie je normálne a nevrajím, že to sú len chalupári, ale no. Pri nedostatku vody, keď my vozíme vodu cisternami, je absolútna drzosť, keď si niekto napúšťa svoje nádoby a napúšťa si bazény. Keď bude mať vodomer, hneď to vieme odhaliť. My sme dali sečné vodomery na vetvy, kde vieme, kde je najviac vody na vode, ale je absolútne, ako by som to slušne povedal, nezodpovedné, že niektorí ľudia nemajú čo piť a niekto si napustí bazén. A už nie, už pretiekla pohár trpezlivosti, pretiekol, jednoducho budeme musieť odstaviť a nebudeme môcť riešiť iným spôsobom. Vy viete, keď vám niekto povie, že ďalším problémom je tam, že niektorí ľudia alebo niektorí obyvatelia sú tam napojení na starý vodovod, nový vodovod, Veolia vodovod. A ešte majú aj vlastný zdroj, nejakú stúňu vrtanú. Ako my vieme zabezpečiť, aby nedošlo ku kontaminácii našej vody, ktorá ide, ktorá je chlorovaná, ktorá je pravidelne udržiavaná, ako my vieme, že on bez toho, keď má napojené na vlastný zdroj, že nám nekontaminuje pod ním ďalších ľudí. Pokiaľ to nebude spravené v rámci noriem nejakých, jednoducho, bohužiaľ, tí ľudia buď budú odpojení, alebo budeme to riešiť právnou cestou. Ďakujem.
bohužiaľ, ináč to nemám ako spraviť. A to, čo som povedal, kľudne je k nahliadnutiu, ľudia sú tam podpísaní, ktorí povedali, že kľudne sa dostal. Dobre? Ďakujem, nech sa páči. Čiže koľko vodomerov sa osadilo tento týždeň? Neviem vám povedať, má to prednostná, ten je momentálne PN. Teda nie je PN, ale je korina. Neviem teraz povedať. No lebo, že to má pán Šošovica na starosti, tuším áno. Sa. Lebo od útorku hovoril pán Gregor, že by mali áno. Nastúpiť. Áno, ale neviem vám povedať, klamol by som. Nechcem čísla nejaké hovoriť, keď idú. No. Môžem tým vodomerom, lebo ako majú pravdu kolegovia tu, že sa bavíme o tom minimálne rok, možno že aj viac. A v podstate tá efektivita je neúčinná, aby som povedal, že ako tomu sme pristúpili. Takže musíme nájsť iné riešenie. No tak si schválme voľaké VZN-ko alebo niečo také, kde to prikážeme občanom, čo majú spraviť. Keď nemôžeme jednoducho ich vyzývať jedno s druhým, im prikážeme, kto sa pripojí na vodomer, vodomernú šachtu si spraví, vodu dostane, kto sa nepripojí, tak nebude mať od nás. To podľa mňa nie je tak komplikované. No je to komplikované, pretože niektorí obyvateľa z týchto, ktorí namietali, že prečo majú mať vodomery, namietali, že akým spôsobom im to bolo doručené. My teoreticky môžeme spraviť verejnú vyhlášku a jednoducho to budú musieť spraviť. Ale niekto si vyžaduje do vlastných rúk. To sú zase len náklady obce, ktoré musíme zaplatiť poštou jedno s druhým. A 1 300 000 ľuďom do vlastných rúk. A pekne to videl, ešte si to odfotil na plote, že to má, alebo z Facebooku, alebo mal to v schránke, ale to sa nepáči, lebo on to chce dotyčný do vlastných rúk. Tak zase kde sme? Dobre o tom vedel. My môžeme spraviť do vlastných rúk, ale vravím jedno poštovné, keď niekto takéto niečo spraví, tak dobre, sa bránia si omocou. Ale ja nevravím, že sú to len chalupári, ale to sú aj domáci. Všade je normálne, že časom sa normálne za to bude platiť. Kto je tu z vás, kto neplatí za vodu, alebo za elektriku, alebo za plyn, keď ju má. Ale ja za vodu nebudem platiť, vám niekto povie. Ale poviem to v tom, že my musíme povedať, ako, čo oni majú spraviť. Nie my sa ich pýtať, že... A ja, oni nám určovali, že pošli mi e-mail, pošli mi toto, kde my sme. My sme dali termín, dokedy je potrebné vodomer. To bol maj 2020. To bol v Lani, ja neviem, september 2019. To už bol druhý termín. Takže tá metóda je neúčinná, to sa snažím povedať, hej, tak nájdeme nejaké. Čo sa týka zásobovania pitnou vodou, nie je problém vypracovať VZN-ku, aj tak ho budeme musieť vypracovať, pretože tam bude aj o poplatkoch. Sadneme si k tomu a vypracujeme, dobre? Dobre, ďalej do diskusie. Ešte ty. No, nech sa páči. Ja by som rád teda, mám teda jeden bod, kde som poprosil pani kolegyňu Lubicu, keby mohla zvolať športovú komisiu. A najdôležitejším bodom, alebo teda o čo mne osobne ide, a teda aj od viacerých ľudí som dostal podnety, prečo zvolať túto športovú komisiu je, ako sa budú užívať, alebo ako by sa mohli užívať športoviská obecné, spraviť riadny harmonogram pre konkrétne športoviská, určiť správcov, kto sú zodpovední, u koho sa zaplatí, koľko sa zaplatí, a takže celkovo dať ten systém toho fungovania na športoviská. Cieľom má byť zefektívnenie využívania tých športovísk, ale aj zefektívnenie výberu poplatkov, lebo však to má priniesť peniaze do kasy. Ako príklad by som uviedol, fungovanie toho klziska, že ľudia, ktorí sa o ňo starali, tak si vyrobili pernamentky, aj si ich zaplatili, alebo teda potom už aj obecný úrad spravil pernamentky, a chodili sem ľudia z iných obcí, miest a tak ďalej, ktorí ani nemali možnosť komu zaplatiť. Normálne sa ma pýtali, že komu mám ja zaplatiť, lebo ja chcem, aby to tu fungovalo aj o 5 rokov, aj 10 rokov a tak ďalej. Takže, a to nie je len klzisko, to sú kurty, to je multifunkčné, to sú školské tieto telocvične, ktoré máme a tak ďalej. A čiže rád by som bol, keby Ľubka zvolala tú športovú komisiu, kde by pozvala vedúcich vedenie OŠK, predsedov jednotlivých oddielov, či už to tenisový, futbalový a tak ďalej.
poslancov, keďže sa to týka aj majetku, takže sú tam, mala by tam byť majetková komisia, ale celkom si myslím, že vhodné by tam boli všetci poslanci, pán starosta by bol prítomný. No možno pani riaditeľka školy, keďže sa tam jedná aj o multifunkčné, aj o telocvičňu a tak ďalej. Aby sa skrátka nastavil systém, ako nám to tu bude fungovať, aby sme v zime dokázali napríklad dobre, efektívne vybrať peniaze, aby bolo na budúci rok na mantinely a tak ďalej a tak ďalej. Lebo myslím si, že ten potenciál je tu veľký toho športovania a keď sa pozrieme aj teraz vyjdeme von, tak zistíme, že sa nikde nešportuje. Lebo ľudia nevidia, ako sa dostať na to športovisko. Dobre, ďalej. Ale by som rád, teda keby, neviem, či je to reálne, do začiatku prázdnin, lebo minimálne, aby sa v ďalšom zastupiteľstve schválili už dohodnuté veci, aby sme to mali nastavené. Dobre, ďalej do diskusie. Možno ešte nenapadlo, ešte tým lesom bol rozpracovaný, alebo ešte je znalecký posudok na tie lesy? Nie, ešte nie je hotový. Viete, stále ešte ani nevieme si vypočítať nejakým spôsobom tú sumu, ktorú je treba zaplatiť právnikov. Nie. Ďalej do diskusie. Pán Barča. Ja teda tým stromom, čo aj pani Fráňová začala, ja som sa tomu venoval nejaký čas, obišiel som si niekoľko stromov dôležitých. Nejedná sa len o jeden, o dva, je tam 5-6 stromov, ktoré sú vytipované, ktoré by sa ozaj akutne mohli riešiť, okrem iných samozrejme. Týmto stromom je vypracovaná aj predbežná cenová ponuka, bola predložená obecnému úradu. Ja by som sa chcel informovať, podľa teda informácie, ktorú som dostal od pána starostu, že treba urobiť asi nejaké výberové konanie na zhotoviteľa, nakoľko sa nejedná o malú sumu. Či bol oslovený ďalší uchádzač, arborista, alebo teda nejaký zhotoviteľ týchto činností. Máme v rozpočte, ale ja neviem teraz povedať niektoré veci, ktoré v rozpočte budeme škrtať alebo nebudeme škrtať, k tomu si tiež budeme musieť sadnúť podľa prísunu peňazí. Je to jedna z položí, ktorá by sa mohla škrtať? Záleží na vás, na poslancoch. Úprava rozpočtu v takýchto rozmeroch bude na vás. Ale si myslím, že to výrubu alebo ošetreniu tých stromov bolo by dobré, keby sme si sadli a povedali priority, ktoré stromy ošetriť ako prvé. A bolo by dobré z pohľadu toho posudku povedať, tieto sú akutné a tieto nie. Takže je potrebné vypracovať oficiálny dendrologický posudok? Presne tak. No tak na čom to stojí potom? Sa môžeme stretnúť a dohodnúť sa. Alebo aj ten dendrologický posudok niečo stojí, či je to 5 stromov, alebo je to 20 stromov. Tak máme, na niektoré stromy máme vypracovaný posudok. Áno, to sa nebavíme ešte o materskej škôlke, kde sú tiež ohrozujúce stromy a tak ďalej. Tie problémy sa nám hromadia. Okolnutové, príklad, čo som poslal. Preto by som bol, no je tam ten strom pri Banke Mári pod kostolom pri Birbášku, je tam strom spomenutý na námestí konkrétne, že aj spôsob ošetrenia. Kohutovo je tam spomenuté, na Sandrikách je to stromov, ktoré ozaj, keď sa... Je proste, ak tomu tým sandrickým stromom je dendrologický posudok vyhotovený. Tam je dendrologický. Tam je, no. Tam tým dvom stromom od rúž chýba, no. Takisto aj stromom v Kohutove to tiež chýba. Ale hovorím, že bolo by dobre sa tomu začať venovať, lebo naozaj, keď to príde naraz, ešte sú není spomenuté stromy na Centuríne, na Kopaniciach. Je to fakt teraz len tak vajúčko, čo sme zrátali, sme na skoro na 20 tisícoch eur. Práve prečo? Treba si prijať. Preto bylo vyšlené pár 100 eur, alebo jeden strom stojí zhruba, ja neviem, ošetriť 300 až 500 eur. Hej, plus mínus, tak vyčlenme si pár eur na to, aby sme ošetrili každý rok. Sú, ale treba povedať priority. Dobre, ja som za... Priority no, a je ďalej do diskusie. Ja môžem ešte ďalšiu otázku. No, ja som chcel ešte v súvislosti s týmto, prepáčetko, či sme čerpali ten univerzálny úver, čo sme schvaľovali v marci? Nič sme zatiaľ nečerpali. Tých 100 tisíc? Nie. Nie. Nie, ale to sme sa dohodli, že sa dohodneme, ako budem čerpať. Nič sme z neho zatiaľ nečerpali. Samozrejme, že nečerpali. Môžem sa ešte opýtať na pôde do občanov na bytovom dome. V podstate v intraviláne na 274 je namontovaná kamera, ktorá sníma verejný priestor.
či má dotyčný povolenie k montáži, lebo neboli ostatní obyvatelia bytov, nie sú s tým uzrozumení, neboli oslovení s tým, že v podstate po ich bytovom dome je nejaké káblové vedenie a že hlavne s ním má vstup do bytového domu, kadiaľ sa pohybujú aj tí občania a nakoľko je to ešte aj obecný pozemok. Pokiaľ viem, zo zákona by malo byť takáto montáž. Občania ako taký majú podnet, môžu dať podnet, čo sa týka dodržiavania GDPR ako takého. Dom 274, pokiaľ viem, čo som si všimol na základe toho ústneho podnetu, čo sme sa rozprávali. Kamera je umiestnená na dome číslo 274, ktorý nepatrí obci. My môžeme akurát to, čo si povedal, namietať to, že sa verejné priestranstvá môžu sa snímať aj kamerovať, ale súkromné, ale aj obec by mala o tom vedieť. V prvom rade spoločenstvo vlastníkov domov, dom číslo 274, na základe čoho by sa malo spýtať toho dotyčného, aj keď je spolumajiteľom toho domu, na základe čoho vlastne namontoval, na základe čoho namontoval káblové vedenie na ich dom a jedno s druhým. Majú tam nejakého predsedu alebo nejaké spoločenstvo, kde je zvolajú schôdzu a poriešia to, ja môžem akurát to spraviť, že dom číslo 274, dom 274 vyzvem, nie majiteľ, ja neviem. Ja sa konkrétne teraz pýtam, že či obec ako taká nevyschválenie, alebo monitorovanie dávala miesto. Nevydávala žiadne schválenie na umiestnenie akejkoľvek kamery na dome 274. Ďalšiu otázku, ako som sa mohol opýtať, že sme volali sa posunuli v riešení bankomatu v obci. Bankomatu ja osobne neviem, ja x-krát som dal žiadosť, najnovšie som nedával, ale viem, že čo ja viem, tak skôr rušia. Neviem, tu máme z bankového sektoru, aká je možnosť bankového bankomatu v obci na počet obyvateľov. Ľubica by si vedela povedať. Požiadať, možno, že aj častejšie, nielen raz, ja neviem, kedy bolo posledne posielaná žiadosť o bankomat a na ktoré banky, nepamätám si, možno, že 2-3 roky, čo si tak spomínam. Sporiteľne bolo oslovené. Ale boli viaceré banky, aj Prima banka. Práve boli viaceré banky oslovené, s tým, že ono, v podstate banky sa opierajú o to, že je to pre nie nerentabilné. Pokiaľ ja viem, rušia. A čím ďalej je to viac nerentabilnejšie z toho dôvodu, že väčšinou už tí ľudia platia aj kartou. A na druhej strane niektoré obce využívajú to, že si prenajímajú také tie univerzálne bankomaty, ATM sa volajú, napríklad vo Vidniach majú. A je osadený niekde v podstate tam, kde sa pohybuje najviac obyvateľov. A jediná nevýhoda, čo je, tak je, že je tam vysoký poplatok. Možno 2 eurá, možno 3 eurá za výber, každá banka si potom účtuje. Ale aj to je riešenie zase, môže byť. To je tiež v podstate ako podneť občanov. No lebo nemyslím si, že tu sa dá opierať len o miestne obyvateľstvo, ale skôr je tu vysoký pohyb či turistov, alebo sme tranzitná obec do Banskej Štiavnice a tak ďalej. Možno, že by stálo za to za opýtanie, alebo požiadať osloviť nejakú tú banku. Nech dajú svoje vyjadrenie. Možno, že to aj zdôvodnia, prečo nie. Dobre. Verím, že teda osadenie bankomatu je skôr na ústupe, ako myslím teda všeobecne. Ale zase naopak otázka plynofikácia. Ja som dostal informáciu, alebo teda odpoveď na takúto otázku pred časom, že sa opýta sa organizácie SPP, či by bol záujem predĺženia plynofikácie v tejto obci, a či je to vôbec technicky možné, alebo či vôbec je aj záujem. Najprv prieskum záujem, či vôbec obyvateľia chcú. Tak napríklad aj v časti obce Múraň, títo obyvateľia by chceli plyn. Oni už viackrát aj žiadali obec, vrátanie cesty. Múraň, plynofikáciu to počujem, ale viem o Betleheme, že žiadali. Aj Múraň. Mňa by tiež aj zaujímal teda horná časť obce, ako Banská Vodruša, nakoľko sú tam sústredené 3-4 bytové domy v jednej lokalite, to je jedna vec. A myslím si, že aj budova základnej školy by mala inú perspektívu, keby bola plynofikovaná. A ten jeden z tých bytových domov v Banskej Vodruši je dosilný znečisťovateľ ovzdušia, tak neviem, či nejakou formou nejakých fondov, víziev, reagovať na nejaké environmentálne výzvy a tak ďalej, ktoré by mohli nám pomôcť. To je ako aj tá téma projektový manažer a tak ďalej.
Ako si to technicky predstavujete, že my dáme výzvu, alebo neviem, že či taká výzva nejaká existovala, že my vybudujeme plynofikáciu a čo potom? Znižovanie environmentálnej záťaže. Nemyslím takto. Plynofikáciu, kto bude prevádzkovať? SPP. A my dáme vlastné prostriedky SPP. Ja neviem, že my tu vybudujeme, ale tak treba nejaké kroky podniknúť, zistiť záujem, či už bytového domu, jednotlivých obyvateľov. A SPP sa mi zdá, pokiaľ to bude dosť zaujímavé, oni zainvestujú. Dobre. A ešte jedna otázka, tiež som to dostal. Môžeme. Máš to, ak chceš. No, nech sa páči. Ešte tieto tému by som, ja mám nejakú pripomienku, z ktorej mám. Vidím, že tendencia u nás v obci skôr je kúriť pevným palivom, lebo som pozeral knižku z tých 100 rokov Sandriku, alebo čo to bola za kniha, a bolo tam o plynofikácii, fotka na ľavej strane, začmúdená dedina na pravej, bez dymu. A teraz vidím, že všetci práve, že kúria pevným palivom. Strašne rád by som bol, keby sa teda kúrilo tým plynom, nie že by som podporoval sovietský zväz alebo podobne. V podstate kúria a ľudia začali kúriť pevným palivom, nevidím dôvod. Možno by bolo dobre preveriť, že či nemáme my možno nejaké páky na tom, aby sme tým ľuďom buď pomohli alebo prikázali čo najmenej kúriť pevným palivom a využívať, keď je tá možnosť toho plynu, kúriť tým. Neviem, či sa to dá, ale opýtať sa právnikov a tak ďalej, lebo dedina je veľmi znečistená týmto pevným palivom. Veď u našich ulici kúria dvaja plynom, všetci ostatní drevom, a plyn je tam roky, roknúce, hej. A vždy kúrili plynom. A to stále viac a viac ľudí kúri drevom. Neviem prečo. Máme šu. Môžem? To neverím. Môžem? Môžem? Prerátam. Ďakujem. Máme tu stavbárku, ona určite vám aj by vysvetlila. Budúci rok by mali budovy ako také stavebné povolenia alebo kolaudácie by mali prejsť A jednotky do A0-ky. Je to tak? Áno, mali by. A ľudia využívajú pevné palivo ako také, je alternatívny zdroj tepla. A jedným z týchto zdrojov, čo ja viem, ak opravte ma, hovorím hlúposť, rôzni ľudia už teraz, ktorí riešia A1 alebo A0, si montujú do domov rodinných krby, krbové pece a takéto, a ktoré vlastne sa považuje ako za ekologické vykurovanie. Zelená domácnosť viac menej preferuje aj kúrenie drevom, ale ako na drevospĺňovacie pece. Čiže tie pece nie sú ako klasické, čo sme poznali napríklad diagrusky alebo starý typ kúrenia, ktoré znečisťovali prostredie, ale tie pece sa montujú teraz ako drevospĺňovacie. Čiže je to, nemalo by to tak znečisťovať životné prostredie. A ďalšia vec, vždy bude najlacnejšia forma kúrenia drevom. Dobre, ďalej do diskusie. Ešte páni poslanci, keď nemáte nič, poprosím. Nech sa páči. Mám toho viacej, pán starosta. Skús odpovedať tak, ako si dám otázku. V prvom rade, živé ploty, v obci, čo sa týka. Všetci majiteľa nehnuteľnosti si myslia, že keď si spraví plot a zaň si vysadí smrečky, živý plot, akýkoľvek, čo ja viem čo, že sa bude chrániť od cesty s tým, ale nikto si neuvedomuje, čo sa pričinuje, že vznikne to, že nevidí ten, čo prichádza na križovatku, nevidí príjazd vozidla zprava, nevidí zľava. Zoberme si Ružovú ulicu, či na konci, či na začiatku, smrek každý zasadený za plotom. Pán Kozák má dobre, ten má zasadené v zahrade, tam živý plot, ale tam je zrkadlo, tam sa osadilo zrkadlo, ale myslím, že sme sa nieraz aj spolu tam stretli, teraz tam bolo havarované auto, neviem koľko, živý plot, no problém, všetko zrelé len na haváriu. Pri nás takisto. Sused vypíril, dobre, tento vyhádza von, tam Ferko Bernard, ale benčovci tiež majú akože živý plot tak, že keď ide kto, žena s kočíkom, alebo ide cyklista poprine, tak ja si musím lakná aute škriavať od tých kríky. Ak to není raz na nehnuteľnosti majiteľa, tak nech sa páči, normálne o tom dajte hlasovať, odstrániť poplot, všetko. Nech si to každý za plot. Prečo by mala byť zúžená komunikácia obecná na základe toho, že volá, kto chce mať živý plot, aby sa mu neprášilo do okna?
Keď? Dobre, tak potom osadzme tabule. Obytná zóna, nepotrebujeme retardéry, ako tu no, sa schválili. Úplne zbytočnosť, ale dajme obytnú zónu, merať, vyberať pokuty a vybavené. Peniaze pôjdu aj do štátneho rozpočtu. To je jedna vec. Prosím ťa, vyjadri sa k tomu. Potom budem pokračovať ďalej. No, musíme zistiť, na ktorých pozemkoch a kto, či sú to vlastne majetku obce alebo súkromné, to je jedna vec. A ďalšia vec, čo sa týka dopravy, dopravný inžinier vysvetlí a dá buď alebo nedá odstrániť predmetné živé alebo prekážky, ktoré sú vo viditeľnosti. Objednáme. Ako dá, to prekáža vo výhľade, sedíš v osobnom aute a keď nevidíš kvôli tomu... Ešte raz, to si ty si dovolíš, že si odborník, môže nám povedať, dopravný inžinier, ja potrebujem odborné stanovisko k tomu. Dobre? Treba to riešiť aj cez dopravného inžiniera, aj to zniží aj tej rýchlosti, lebo fakt umieš v pondelok okna, alebo ich umieš v sobotu a o týždni ich môžu umieť znovu, lebo máš vnútri, v okne máš 3 mm prachu po tej štrechy. Dobre, ďalšia otázka. Cesta, čo sa týka od cintorína. Hovorilo sa o tom, že keď bude vodovod, že sa potom opraví, lenže vodovod asi nebude, najbližších 20 rokov sa rieši. Už pomaly tretí rok, aby ju... My cestu spravíme, ale čakajte do týždňa, že bude rozkopaná. Dobre, zaplátalo sa volačo v predošlom čase, ale pri cintoríne už sú tri jamy, ďalšie. Bude sa podľa finančných možností sa budú opravovať cesty. Pri sídlisku takisto, ešte tam sused zaparkuje dobré auto, aby všetci obchádzali, tým pádom vzniká ďalšia jama tam. Podľa finančných možností sa budú priebežne opravovať cesty. Dobre, ďalší bod. Smeti pri cintoríne. Minul som bol tu, som ohľadom toho opýtať, čo sa s tým dá robiť. Tie dva kontajnery, to isté, čo v dolných hamrách. Ideš ráno, problém prejsť po ceste veľa razy. Je tam kamera. Kto to tam nosí, určite to nie sú ľudia len z našej obce. Aký postih je za to? Ale furt je to tam a stále sa to deje. Rozumiem, a tie kamery sú tam na to, že je, mal by to byť odpad z cintorína. Sú tam ľudia a teraz nejdem hovoriť, ktorí ľudia to tam dávajú. Tak potom je problém vyrobiť tabulu. Tieto nádoby slúžia len na odpad z cintorína. Tie tam boli x krát už, ktoré nám ukradli. Ale to je dobré. Takisto pri nás. Čo sa týka tej skládky, tam, či je to biologická, alebo aká, už neviem. Kde? Pri nás. Podľa mňa je to čierna skládka, lebo každý tam trepe, čo chce. Posledný rok tam ľudia dávali len konáre, trávu, oresky zo stromov, zeleninu, burinu, ale už minule tam bol misa, WC, už tam je pletivo zase, už je tam s kachličkou, z betónu je tam odpad. Hoď, čo tam ľudia dajú, vrecia plastové, normálne v nich napratá skôry. Posledný týždeň tam boli vrecia a my sa tam už ani nie, ani nebola posledný rok. Jožko, ale dobre, týždňom tam by sa bola. Dobre. Tak nebudem ti vyprávať, prosto si, budem to fotiť na týždeň. Dobre, ďalej. Chcem sa spýtať, ako sa ide riešiť ten zberný dvor, čo sa stále spomína. Zberný dvor? No. Máme vypracovaný projekt, potrebujeme pozemok. Lebo možno, že by bolo dobre sa zamyslieť nad tým, začína sa diať to, že tie deti z toho sídliska, tzv. Horovníka nášho, sa dosť veľa začínajú hrať na tej štrechy a auta nechodia pomaly tam. Tam je dole to ihrisko je zapratané, čo bolo bývalé. Nebolo by rozumnejšie to trošku to konsolidovať tam, že by sa tie deti mali ide hrať aspoň ako tak? Ako to bola, keď detské ihrávali. Tam majú deti detské ihrisko. Veď, ale to, myslím, je uložený pneumatiky, železo, všetko možno. No tam máme zatiaľ ten prvý dom, no. Lebo, a hovorím, a s tou rýchlosťou sa nech nespraví tak, ale tam bola podrapí, pri nás hlavne. A čo má zberný dvor s vašou cestou spoločne? Deti sa hrajú viac na ceste. To chcem povedať. A deti potom, dobre. Nie je moje. Nie, nemyslím tvoje, ale rozmýšľam nahlas, že či deti budú na tú cestu chodiť potom, keď bude zberný dvor, alebo nebudú. Myslím, že budú menej, keď sa budú mať hrať. My sme tam športovali ako deti, či sa hrávalo hokej, fotbal, tam ešte lampa svietila, musí veľa rádi, ale sa hrávali. Lebo sme sa mali deť. Takisto ako tu povedal pán Tomáš Kovič, my máme toľko športovísk, kde deti môžu ísť a ja neviem technicky, ako zabezpečiť, aby deti nechodili po ceste. Ja viem, že bola iná doba. No, dobre, ešte sa chcem spýtať na tú kanalizáciu, čo sme sa bavili o tom
prekladaní toho? Kreslí ju teraz momentálne a cenový návrh a to, čo sme sa bavili, platí, že firma, ktorú sme oslovili, že to nám to spraví. Dobre, a čo s tým kanálom? Čo s tým zanesením? Nič sa s tým nedieje. Ale takisto, keď pri tejto príležitosti sa to musí aj vyčistiť. Alebo príde veľká voda a bude problém. No a samozrejme sa odstránia hadice alebo rúry, ktoré do toho kanálu si vypúšťajú zo septikov vodu. No a teraz ešte chcem vedieť, ako sa napoja všetci tí ľudia na čističku, keď sa budú chcieť napojiť. Takisto ako tí, ktorí sa napojili, pán Anáčik napríklad. Alebo... Pán Anáčik, pokiaľ ja viem, tak mal vlastnú čističku. Takže budeme všetci riešiť individuálne. Takisto sa môžu napojiť ako tie ostatné domy, ktoré sa stavili na čističku odpadových vôd. Lebo tam bola dohoda taká, že najlepšie je prísť. Stalo, že sme sa mali pripojiť na to, lenže už je to problém. Nebo prečo by mal byť problém? Zastav sa kľudne, poriešime. Dobre? Dobre, Jožka. A dobre. Ešte posledná by som sa spýtal, keď sa hovorilo o tom zdenení toho odpadu. Bolo povedané, že k rodinným domom teda nepatria tie zvony. Nie, že nepatria, som nepovedal, že nepatria, som povedal, že preferuje zberová spoločnosť vrecovaný odpad, nakoľko zvony ako také sú ekonomicky náročnejšie ako zvony. No a nebolo by dobre pouvažovať o tom, že by boli viacej kukanádov, ktoré by sa triedil odpad do kukačiek, ako sa triedí v mestách? Ešte raz, v mestách sa triedí kvôli tomu, pretože ľudia žijú v bytovkách. Ale v rodinných domoch, ja viem. V rodinných domoch sa preferuje, aspoň táto zberová spoločnosť, k vrecovaný, separovaný zber. Tak potom sa pýtam, na čo triedíme odpad, keď išlo teraz auto štvrtok hore, išlo normálne smetiarské auto, nejako chodievalo naraz tá dodávka s týmto, a práve tam tie veci do toho smetiarského auta rad radom. Na čo to triedíme? Tie smetiarské auta sú uspôsobené takým spôsobom, že môžu brať aj separovaný zber a pri každom, keď oni berú komunálny zber, to auto sa automaticky vyčistí a berú takisto separovaný zber do týchto aut a vysýpajú to na zbernom dvore Žarnovici. Ale všetko rád vám to pravdám. Ešte raz, znovu to poviem, neviem, či... Vytriedia to tomu tomu? Áno, aha, presne tak. Tak to je ekonomika. To, my to neplatíme, platí to zberová spoločnosť. Separovaný zber ako taký neplatíme. Dobre? Ďalej do diskusie. Ja sa ešte opustím. Nech sa páči. Keď sa rozprávalo o dore vid, tak si hovoril, že ja už ho hore, pokáňujem. Pozor. To je hospodárenie na osobu. Revír polovný bude mať na starosti starostlivú zozber, ktorá tiež vyplýva zo zákona majiteľa. Takže tam nie je určené hranice. Zatiaľ nie sú. Tam to vôbec nie je určené. Lebo som to nepochopil, som myslel, že tuto Jašovo si povedal, tá hore niekde, ale nehovoril sa nič o tejto kohutovskej strany a rozdávca. No tam máme spolu vlastnicu s tým štátom. To by malo byť tiež predmetné územie, kde nám vyplýva zo zákona povinnosť starostlivú zozber. Ako pokiaľ my si nezabezpečíme externé polovné združenie, ako zatiaľ sú dve existujúce, ale teda pre našu situáciu to bude jednoduchšie mať svoje vlastné polovné združenie a svoje vlastné polovné združenie naplňa kritériu zákona. Hej. Preto som to nepochopil, si hovoril o tejto strane. Hranice polovného revíru sú vlastne aj púšťere, hej? Je Karad a Diana. Tie hranice sa musí jedna pola. Pozor. Pozor, treba si uvedomiť, Diana a Tanát zachádzajú aj do lokality alebo do katastrálneho územia Banskej Štiavnice. Až by sa vytvorilo, alebo až sa vytvorí polovné združenie, musí kopírovať katastrálne územie Banskej Hodruše. Neverím tomu, že Banská Štiavnica ako taká nám dá len čo len meter štvorcový pre polovné združenie. To sa nehrajme na to, že je. Preto som povedal, že to uznesenie bude takým spôsobom, že v katastrálnych územiach obce Hodruša Hámre z toho dôvodu, až by bolo teoreticky možné, čo skôr u Dolných Hámorov, pokiaľ ja viem, tie
listy vlastníctva nehraničia s Kohutovom, alebo medzi tým pravá strana, nie Kohutovom, zároveň Jaušovou, pravá strana je vlastne, ktorá by sa mohla stať polovným revírom, ale ľavá je štátnych lesov v jednej jedine. Takže to prídu ešte jednania. Skôr si myslím, že hraničí to s urbárom na Kopaniciach. To by sa mohlo pričleniť. Čo sa týka polovného revíru, nie, ale to tiež sú jednania, ale najprv musíme mať nejaké pozemky, kde by ten polovný revír mohol ako taký byť. A potom môžeme vstúpime s vami a s tebou ako predsedom urbariátu, že následne, keď ukončí, neviem, sa mi zdá, že teraz to má Drastvica, alebo ako sa to volá teraz, mala to Drastvica, teraz neviem, ako sa to volá, že vaše pozemky by sa odčlenili a prešli by do polovného združenia alebo polovného revíru obce Hodrušáme. Ale to je hudba. No to nie je také jednoduché, pretože tam presne sa tak. Rady si nedajú tam spraviť, že tady to je Hodruské, to je Štiavnické, lebo tam, musia, také zase... tam musia byť prirodzené hranice, to znamená cesta, ale... Cesta, potok, alebo tak. Zvážňa, no, to ja neviem povedať. Dobre, do diskusie ešte. Ja by som sa ešte spýtala, nadiazala na pána Rebického. Chcela by som sa vám opýtať dole na sídlisku, kde je teraz ten dočasný zberný dvor. No, vyzerá to, minimálne to tak vyzerá. Je nejak ohradený? Nie, momentálne nie. Pýtam sa z toho dôvodu, pretože tie deti, oni sa tam chodia hrať, totižto, medzi tie pneumatiky a je tam umiestnený jeden kontajner veľkokapacitný, je hore dnom, je veľmi prehrdzavený, je deravý a bolo vidno, ako tie deti po ňom skáču. Ja sa skoro len obávam o zdravie tých detí, pretože ak sa tam prepadnú, tak sa rozrežú celé. Odstránim čo najviac tých vecí, čo sú tam, máme no, taký dátek, to odstránim. No, ostatné nebezpečné. Dobre? Všetko pôjde, čo nie je nepotrebné do zberných súdovín. Dobre, ďalej do diskusie. Jožko, tie smeti pri tom cintoríne aj v Dolných Hanách, to je všetko predmetom, čo dverí rozťahujú. Keď sa ten kontajner aj nenaplní celý, mačky to vyťahujú von a pána korci. Pokiaľ budú normálni ľudia, budú to zatvárať a nebudú, tak tie mačky sa tam nemajú ako dostať. Áno, len je toho strašne veľa. Ešte raz, pokiaľ ľudia budú normálne separovať a pokiaľ ľudia budú mať kontajnery tak, ako to máme vo všeobecnom záväznom nariadení, tak tam tých smetí nebude toľko veľa. Potom... Ale ešte raz vravím, k veľkým kontajnerom sa nevrátime, lebo za predchádzajúce roky sme do Kukanádu 1100 dali 300 tisícton a teda 300 a tam do veľkokapacitných bolo 6 raz toľko. Preto my môžeme spraviť to, čo sme sa bavili, že pôjdeme na 0 k 0 za vyseparovaný, teda za komunálny odpad, ale tým pádom na obyvateľa to vychádza 50 eur na rok. Dobre? Možno, že podľa toho fakt nerozumiete tým ľuďom nariadia, aby teda v každom dvore bola takú kanádova, lebo človek vidí, že... Je to v všeobecnom záväznom nariadení, ale pozor, tam, kde je možnosť zberať, lebo máme lokality a hlavne Banskej Hodruši a niektorých lokalitách aj na Kopaniciach, kde jednoducho sa ten nedostane. Presne, Kukavu. Rozumieme si. Ale toto nám prejde všade, čo chodí až do toho. Bávame sa, nemôžeme sa baviť len o Dolných Hámroch, musíme sa baviť aj o Banskej Hodruši, aj o Kopaniciach. A Banskej Hodruši, jednoducho tej Kukavosť... Ty dáš možnosť, že tam tie dva kontajnery budú pri tej garáži, tak každý bude aj taký dať, aj pri cintoríne, a nedá sa dosť. Ale musíme dať aj možnosť tým, to sú aj pri vodárni, čo sa odbočuje, aj tým, čo bývajú na zadnom Muráni, že volá, kde musia tie smetí doniesť, ale tam jednoducho kúkano voz nepríde. Rozumieme. Jasné. Dobre. Ešte niekto do diskusie? Keďže nie. Len poinformujem v stručnosti. Iste dobre viete, že 13. marca tohto roku bola vyhlásená mimoriadna situácia, čo sa týka COVID-19. Ako jediného
jediná dedina v okrese, ani nás to neobyšla, len chcem ozrejmiť, nie že prečo, bola možnosť otestovať našich spoluobčanov, čo sme vybavili, a z toho vzniklo, že boli dvaja obyvatelia rómskeho etnika pozitívne testovaní. Touto cestou by som sa hlavne chcel poďakovať tým, ktorí pomáhali, a ešte aj niektorí aj pomáhajú, pri dezinfekcii, to sú hlavne dobrovoľní hasiči z Dolných Hamrov a takisto dobrovoľní hasiči z Kopaníc. A to isté ľuďom, ktorí takmer okamžite prišli a z tejto miestnosti sa stala šicia dielňa, kde ženy, dobrovoľničky, pracovali od zhruba od 8 rána do 8 večera a ušili nám približne 1300 rúšok, pretože bol ich nedostatok. A takisto dobrovoľníci distribuovali a hlavne zamestnanci obecného úradu distribuovali po domácnostiach. Začali sme od najstaršieho po najmladšieho, teda najmladšieho, po 62 rokov. Po 62 rokov boli distribuované tieto rúška takmer okamžite. A takisto sociálne pracovničky ľudí, ktorí boli v karanténe, zásobovali stravou. Ľudí v karanténe boli dvom nakazeným, bolo ich 35 v karanténe. Čo povedať, že im ďakujem a zrejme menovite aj s článkom to bude v klopačke a tam dúfam, že nezabudneme na nikoho. Spisovali sme, kto sem chodil, kto chodil pomáhať. A verím, že takéto obdobie už nebudeme musieť zažiť a ešte raz im ďakujem všetkým, ktorí sa zapričinili, nie že zapričinili, tí, ktorí pomohli v tých ťažkých chvíľach, lebo fakt to bolo ťažké. Dobre, ďakujem. Chcem spýtať len tomuto, či vieme zdroj tých dvoch pozitívne testovaných? Zdroj pozitívne testovaní sa nenašiel, pretože neboli to ani migranti, neboli to ani najhoršie, najhoršie. Títo pozitívne testovaní, ktorí boli, nemali dokonca ani žiadne príznaky. Je možné, že podarilo sa vybaviť to, čo sa podarilo, že najprv som chcel zhruba 200 tých testov, podarilo sa vybaviť 40 kvalitných testov. A potom ďalšiu vec som zabudol, že sponzorsky sme získali, nenapadne hneď ten názov. Od firmy Middlecup z Bratislavy, kde je majiteľom pán Výboch, nám sponzorsky pretestovali domov dôchodcov a všetkých zamestnancov kvalitnými testami, nie rýchlo testami, ale všetko toto zaplatila, čo sa týka testovania firma Middlecup v Bratislave. To som zabudol sa poďakovať. Dobre, to si pripomenula. Je to vlastne, nás to stálo jeden ďakovný list a ešte raz by som sa aj touto cestou, aj tejto firme poďakoval, že nám otestovali takmer tiež ďalších 22 plus 15, 37 obyvateľov a klientov z domova dôchodcov a takisto výborná spolupráca bola s regionálnou hygienou Žiari nad Hronom, konkrétne s doktorkou Striežovou, ktorou sme boli skoro takmer 24 hodín na telefóne a riešili tieto problémy. Ešte raz všetkým ďakujem a verím, že sa to viackrát nebude opakovať. Dúfajme. Neviem, či máte ešte niečo? Keďže nie, ďakujem vám za účasť. Stretneme sa. Ale bolo by dobre aj, čo ste vraveli, je stretnutia spraviť a aby sme dali dokopy. Ďakujem ešte raz. Dovidenia. Ešte keď sa bude zakladať to združenie, to chcem vás poprosiť, keby sme boli k tomu pýva. Dobre. O.
ďalej môžeme skončiť. Ďakujem. Tento program na vašu obrazovku prináša Hotel Daro, to pravé miesto pre váš relax, potraviny a hostinec u Brámera, sme tu vždy pre vás, reštaurácia Zlatý stôl, kde nájdete denné menu, ale aj jedla na objednávku tradičnej slovenskej kuchyne, pizzu, ale aj nápoje a obec Hodruša Hámre.